Táto diskusia je súčasťou série, ktorú sme sa rozhodli tu na stanici venovať slovenskému predsedníctvu. Aj máme peniaze na to od ministerstva zahraničných vecí. A možno ste niektorí z vás už boli na tej prvej. Venovali sme sa v nej 70. rokom ako dekáde, v ktorej sa stretli dva integračné projekty, sovietský a ten európsky. Rozobrali sme to s Marinou Zavadskou a Jurajom Marušiakom. A to druhé vydanie teda sme sa rozhodli venovať takéto, ako sa hovorí, rovno nohami do tej veci, do tej otázky, ako sme sa dostali do Európy. Ja musím priznať, že keď som sa pripravoval na dnešnú diskusiu a teda diskutoval a pýtal sa aj ľudí, ktorí boli pri tom, čítal som si rôzne knihy, rozhovory, tak vlastne mi došlo, že je to neuveriteľný politický thriller. Ten príbeh tých rokov 98-2000, 2002, ale hlavne ten začiatok je, ja poviem to skrátke, ako keby nad touto krajinou vtedy žiarili 4 šťastné hviezdy, každá z úplne ako keby inej strany, nezávisle od seba. Doslova platí, že Slovensko ani nie, že stihlo posledný vagón, už vagón odišiel a niekto nás tam ako keby zázračne posunul. Takže teším sa na to, ako si to dnes preberieme s pánom Dzurindou, ktorý bol pri tom, ktorý to vlastne robil. Máme pred sebou dosť veľa práce, dosť veľa tém, takže by som tento úvod ako uzavrel. Ale ešte predtým, než sa dostaneme k veci, tak sa chcem vás opýtať, predsa len v Žiline, vy ste tu študovali, nadviažem na tie 70. roky, ktorými sme otvárali tú sériu, ale budem trošku osobný, tak sa vás chcem spýtať 2-3 otázky na ako keby biografické, tak si povedzme, že čo ste tu robili vtedy. Vy ste študovali 74-79 tu v Žiline, takže možno len povedzte do pár spomienok na to, na to mesto, na ten režim, vtedy ste politicky ako keby, no, každý, kto má 20 rokov, tak sa vlastne nejako formuje, tak pár informácií o vás. Hej, tak zdravím vás srdečne všetky a teším sa, že som na stanici. Lebo nemôže byť lepšie reminiscencie. Na takých malých som slúžieval na začiatku mojho pracovného života v Kežmarku, Spiskej Belnej, Slavošovciach, Dobšine a tak, no. A blahoželám vám k tomu, čo robíte, veľmi, veľmi ja oceňujem takéto občianske aktivity. A teraz in media zres, no je to veľká emócia, keď ja prichádzam do Žiliny, vždy pre mňa. Veľká emócia, lebo býval som najprv v tom vysokom internáte, Veľký diel, tuším sa volal. A po roku nás presťahovali na Hliny, hral som vášnivo fotbal. Sem tam sme chodili do školy, sem tam na skúšky. No, pár takých fragmentov samozrejme mi zostalo v hlave. Prvý taký, že prvýkrát som odmietol vstúpiť do SZM na vysokej škole, hoci som bol na strednej škole predseda SZM. Mm-hmm. No ale chvála Bohu, že som čuchol dosť zblízka, že to veľmi nebude fungovať, tak už na vysokej škole som prehodil som výhybku. Taký fragmentík v hlave, okrem toho fotbalu, píva a neviem čo všetkého. No potom som našiel tu prvé zamestnanie, nastúpil som na výskumný ústav dopravný krátučko a dokonca ma prijali aj na internú aspirantúru s predpokladom, že keď sa vrátim z vojny, tak nastúpim do školy. No ale cez vojnu sa ozval recenzent mojej diplomovky, nejako tak. Ozaj, čo ste robili na diplomovku? Robil som taký matematický model veľkej železničnej zriadovacej stanice. Zriadovacia stanica, to je veľká stanica, kde je kopec a z toho kopca sa gulajú vagóny podľa toho, či idú zo Žiliny hore na Ostravu, alebo do Košíc, alebo idú do Bratislavy. Čiže sa triedia. S počítačmi niečo? S počítačmi, áno. Som napísal taký ekonometrický model, ešte vtedy boli dierne štítky, dierne pásky, 100 rokov to trvalo, keď niečo tá mašina vypula. No ale tvárili sme sa, že cez ten ekonometrický model to rozraďovanie vagónov bude trvať najkratší čas. A my vieme, že čas to sú prachy, nie? Čiže to bola pointa mojej práce. No ale Vladimír, potom... Jasné. Niečo, my sme tu mali Vladimíra Mečera, ja som o to spomínal. Mňa dosť šokovalo, tiež som sa opýtal na diplomovku, viete, čo on robil na práve ako diplomovku? Nie. Zavádzanie ako tých počítačov a informačných systémov.
Tiež sa tomu on venoval. Len... No, vidíte, že sa však nedozvie. Niečo máte spoločné. Hej. No, potom ale čo bola taká pikoška je, že som si ženu našiel za Žiliny, za Žiliny. A údajne som ju aj imatrikuloval, neviem, či to ešte funguje, na výpravku museli tí zobáci prisahať vernosť našmu stavu, ja som bol treťak, ona bola prváčka, takže mám ženu zo Žiliny a aj prvá dcéra sa mi tu narodila v Žiline, Zuzka. No a kde ste sa naučili po anglicky? V Londýne. Aha, že nie na škole? Nie. Na škole som absolútne ignoroval cudzie jazyky, lebo ja už som bol happy, že ma vôbec prijali na vysokú školu. Moji rodičia nemali dobré papiere. Ako chlapec som chcel byť doktor. Len otec mi povedal, že budem železničiar, lebo mňa nikdy na žiadnu vysokú školu nevezmu. Otec bol silný veriaci, no čo vám budem hovoriť. Riaditeľ školy, keď som sa narodil, tak ho zo školy vyhodili. No tak zo mňa otec urobil železničiara. Bol som hlboko presvedčený, že nepotrebujem ani nemčinu, ani angličtinu, nič. No ale zrazu prišiel 89. ja som ožil. Všetci sme ožili. Môj otec ožil, všetci sme boli šťastní, čo sa to deje. No a teraz urobím taký malý skok. Keď som sa ocitol na Žabotovej v KDH, po nejakom čase, nie hneď na začiatku, lebo som sa tak nejak nepchal, tak jeden deň mi Jano Čarnogórsky hovorí, pôjdeš do Anglicka. Hovorím, Jano, to je kde? A na čo? A on mi hovorí, že no musíš sa naučiť po anglicky. Jano mi veľa dal do života Čarnogórsky. Ja to musím prosto priznať. A chcem to priznať. Tak si predstavte, že ja som si nevedel kľúčik vypýtať v tom hoteli. Ja som nevedel ceknúť po anglicky. Tak to ma hodil do kurzu. Bol som pol hodiny s jedným chlapíkom, som zistil, že som na entry test. Na vstupných pohovoroch. Tak som skončil v poslednej triede, v poslednom stupni, som nič nevedal. No ale o dva týždňu som sa vadil s ním, lebo som zistil, že to je socialista. Takže Jano Čarnogórsky sa postaral o veľmi intenzívny 6-týždňový kurz. Ja už som bol vtedy námestník ministra, čiže Westminster Foundation mi dala celkom dobré prachy. Ráno som sa zobudil, v hoteli som sa narajekoval, peši som tradoval cez Hyde Park, slovička v ruke. 8 hodín tvrdý drill angličtiny, po obede o 4:00 zo školy cez Hyde Park na hotel, slovička v ruke. O 9:00 behať. No, vyzerá, že ste, akože ambície ste mali. Ambície to... poslal ma, donútil ma. Hej, ale ešte chvíľku v tej dobe do roku 89, že pravíte, otec bol veriaci človek, nestúpili ste do SZM. Bola to taká doba vtedy, kde vlastne inak sa nedala robiť kariéra, ako nejakým spôsobom sa s tými ako vstúpiť, proste kooperovať, byť nejakou aj voči tomu režimu. To vás ako nikdy nenapadlo, alebo ste mali akože zásadový, principiálny postoj, že teda... Pán Blašák, jednu vec vám poviem, že niečo v diplomácii dnes môžete tiež čítať, že existuje niečo ako je red lines, červená čiara. Pre mňa celý život v hlave bola taká red line, že nemôžem vstúpiť do komunistickej strany. Môj dedo bol kulak v chudobnej dedine, ale mal kravy, bol to neskutočne robotný človek. Len bol kulak, no lebo sa staral o bykov, o kravy, o ovce, bol starosta, to bol neskutočne múdry chlap, zvolili ho dedičania za starostu. No a keď nastúpila kolektivizácia, môj dedo sa s nimi pobil a skončil v Lochu, v Košiciach. Uh-huh. Jak ja som mohol byť komunista? Môj otec bol riaditeľ školy, mamička bola učiteľka, otca kopli, prepitujem do zadku, si predstavte, v deň mojich krstí. To mi všetko otec porozprával až po 89., lebo sa bál. No čiže pre mňa nebol som žiadny hrdina. Ja som nebol žiadny disident. Dokonca som bol happy, že si môžem urobiť vysokú školu, dokonca potom externe aj aspirantúru. Ale toto bola pre mňa červená čiara. Ja som nechcel zradiť mojich predkov, takto vznešenie. No a v tomto sa vy, ja ten posledný krát vrátim, teda prinesiem do hry, lebo opäť bol tu ten Vladimír Mečiar, tiež sme sa tam bavili, a v tomto sa od neho odlišujete. Presne ten istý príbeh, otec teda v 50. rokoch problém s komunistami, zaprisahával syna, že nikdy nemá vstúpiť do komunistickej strany a on to urobil. A pán Mečiar vtedy práve povedal, že dva roky sa s ním nerozprával. Môj otec nie, si predstavte, ja si pamätám, lebo som bol živý chlapec, pretekal som, atlet, futbal som hrával, ja som s Janom Kozákom chodil do školy. Vážne som hrával futbal, kým som nohu nezlomil. Malé javiskové formy sme pestovali na priemyslovke. Všetko možné sme robili, prispieval som do časopisov.
zvolili ma za predsedu SZM na strednej škole. Pred maturitou prišiel za mnou zástupca riaditeľa, že sa mi dostáva veľkej cti a prvýkrát som bol konfrontovaný s ponukou. Môj otec mi doma nepovedal ani meké ne. Nikde som nemal príležitosť doteraz o tom ani hovoriť. Bol ticho môj otec. Môj otec bol ticho a mi povedal, ty sa rozhodneš, poznáš moje názory, poznáš svoj rodokmeň, poznáš svojich predkov, ty sa rozhodneš. Bolo mi ale jasné, dosť mi bolo jasné, že to neurobím. A už ideme teda do tých 90. rokov ešte, ale vy ste ako sa neaktivizovali v podzemnej cirkvi, teda v tomto hnutí? Nie. Nie. Môj najhrdinskejší čin bol, keď som na 1. mája buď neprišiel, potom som si vymýšľal odpovede na otázky súdruh inžinier, prečo si nebol na sprievode. Alebo keď som prišiel, takže sme odmietli tie mávatka alebo obrázky s Klementom Gottwaldom. Dobre, tak toľko na úvod. Teraz trošku to uvedem, tie 90. roky, lebo chceme sa teda rozprávať o vstupe Slovenska do NATO a do EÚ po roku 98, ale keď, teda to bola doba, kedy v Európe bola vojna v Jugoslávii, Rusko bola začínala občianska vojna v Rusku, proste tam Podnestersko, Čečensko. Zrazu tá Európa začala vrieť a vyzeralo to tak, že Československo sa išlo rozdeliť, nikto nevedel, čo sa stane tu. A Spojené štáty vlastne vtedy, ako keby, to bolo to podľa mňa to rozhodnutie, kedy oni si povedali, že musia bezpečnostne vstúpiť do tejto geopolitickej zóny. Chcem sa vás opýtať v tom ešte predtým rokom 98, lebo to je tiež dneska veľká téma, že vlastne Amerika akoby zradila Rusko alebo tú dohodu, údajnú dohodu teda Gorbačova s Reaganom, že teda a neskôr ešte s Bushom, že teda sa to nikdy nestane, že to na to ako keby nepríde na hranice s Ruskom. Ako si na to vyspomínať? Ako viem, že ste robili spolu na ministerstvo dopravy, ale bola veľká téma začiatkom 90. rokov táto otázka, že lebo vtedy ešte len ruské vojska odtiaľ to odchádzali a že toto bola nejaká geopolitická téma v týchto debatách aj pri rozdeľovaní republiky, že čo s bezpečnosťou tých krajín? Jasné, že áno. Jasné, že to bola horúca téma. Kde začať? No, možno takovú jednoduchú, že odpovedel na otázku, že čo, ak počujete tú tézu, že teda Amerika zradila tú dohodu s Ruskom? Blbosť. OK. Ale totálna kvadraturálna blbosť. Dnes vám môžem povedať a svedčiť, vedel by som to aj vydokladovať, že bol som s ľuďmi nekonečne blízko aj pri Gorbačovovi, aj pri Reaganovi, aj pri Helmutovi Kohlovi. S najbližšími ľuďmi som bol. Bol som svedkom, povedzme aj v Moskve minulého roku, živej diskusie, kde kardinálne vyvrátili túto blbosť na cucky. Niekedy tak vieme klamať v politike, že to je až nechutné. Vieme si vymyslieť tézu, napríklad takú tézu, prepáčte, ja budem ilustrovať aj provokovať, ale verím, že najmä preto, aby som nemusel dlho hovoriť a aby bolo jasné, čo chcem povedať. Taká kardinálna debilina napríklad je to, že som slúbil vrátiť SDK do podoby pôvodných 5 politických strán. Chápete, ako ma to štve dodnes? A Jano Čarnogórsky to drísne, kde sa mu zachce, alebo Fero Mikloško donedávna, alebo kdekto. Alebo Peter Zajac. No kardinálna debilina, rozumiete? Som ich prosil na kolenách, povedzte mi, keď už nemáte papier, tak mi povedzte aspoň, kto pri tom bol. Kde sa to udialo? Či sme mali 10 pív a 3 borovičky v sebe, alebo ani to nie? Kedy to bolo? Doteraz mi to nikto nepovedal. Pán Blaščák, to isté je, presne to isté ako cez kopírák, je možné použiť aj v odpovedi na vašu otázku. Nikdy nikto Gorbimu ani nejakému Rusovi žiaden takýto záväzok nedal. Blbosť. Ale rozhodnutie, to nie je rozhodnutie z roku 90-91, ale skoro 3-4 pred. Ani za kulisie, ani predtým, ani miestuje jediný relevantný, nie že dôkaz, ale ani indícia, kde by sa k niečomu takému... Ale teraz sa pýtam na to, že rozhodnutie o tom, že NATO sa rozšíri, teda to, že to Bill Clinton vtedy
spustil ten projekt, tak to je... To bolo jasné už v 89. To bolo jasné už 18. novembra, veď Západ mal tiež svoje maslo na hlave. Mnichovská zrada bola čo? Veď to bola obrovská eufória, ktorá pramenila zo znovu zjednotenia Nemecka a z toho, že znovu je tu reálna šanca na reunification of Europe. To bolo latentne alebo explicitne zabudované už v samotnom výsledku Nežnej revolúcie v Polsku, v ostatných krajinách východného bloku. To bolo automaticky jasné, že sa Európa znovu zjednotí, to, čo nebolo jasné, pán Blaščák. Kedy, jak a kto? No, a teraz poďme ešte takto. 98. rok, v septembri boli voľby, tak ešte na to obdobie, povedzme, toho leta 98. roku. Vy ste vtedy robili tú kampaň slávnu, teda na bicykli ste chodili po Slovensku. Aká bola vtedy atmosféra, keď s tými ľuďmi boli každý deň, že čo bola tá hlavná myšlienka, alebo čo bola tá základná, no nazvem to, nie emócia, ale v podstate hodnota, ku ktorej sa tí ľudia vzťahovali v tom zápase, lebo to vrelo vtedy v celej spoločnosti. Ja si myslím, že tá hlavná hodnota, alebo to zázračno, čo poletovalo, bolo prosto Európa. Ja som to cítil vo Vranove, cítil som to doma na Spiši, tu v Žiline, cítil som to v celej republike. Že drvivá väčšina ľudí, niektorí chápali, niektorí to prosto intuitívne cítili, niektorí nereálne snívali. A hlavne preto, že už videli, že Česi, Poliaci a Maďari sú v NATO a v 97. začali rokovať o vstupe do EÚ. To každý gramotný, ktorý vie čítať a písať, to si pozrel večer spravodajstvo, alebo Pravdu prečítal, alebo Sme, alebo čo, tak musel vidieť, že to ten Západ berie smrteľne vážne. A zrazu Slovensko sa dostáva na slepú koľaj. No, voľby ste vyhrali, tá koalícia to vyhrala, podarilo sa zostaviť vládu a ja to vidím tak, že vtedy sa začínajú písať také tri veľké príbehy, ktoré všetky začínajú v jednom bode. Toho 22. septembra. Ten prvý príbeh, oni sú ako keby spojité nádoby, nie sú tu separované kontexty, to je na to zaujímavé. Ten prvý príbeh je príbeh Slovenska ako európskej krajiny, to, čo žijeme dnes, čo žijeme za nedelnosťou. Ten druhý príbeh s tým spojený je príbeh emancipácie vás a SDKU od KDH, od Jana Černogurského, teda to je taká vnútropolitická záležitosť. A ten tretí, ktorý ako keby pod tým, je vlastne príbeh vás ako osoby, ako vlastne tej historickej postavy, ktorá vlastne sa zase lídrovala teda tento proces. Chcem začať pri tom druhom, teda pri tom príbehu a pri tom vzťahu vás s Janom Černogurským, o ktorom ste teraz hovorili, že veľa mu vďačíte. Jan Černogurský je človek, ktorý sa netajil od roku 1990, keď na nejakej konferencii vo Varšave spochybnil odsun sovietských vojsk, kde hovoril o tom, že nemali by sme sa s tým úplne ponáhľať a tam tí Poliaci, ktorí to počuli prvýkrát, nevedeli o ňom nič, len to, že prichádza od Havla, že bol nejako v base, tak sa chytali za hlavu, že čo sa to tu deje. Čiže Jan Černogurský bol proruský človek, konzistentne to, čo je dnes on predstavuje v podstate nejakým extraktom tých jeho postojov, ktoré mal. Je známa jeho veta z polovice 90. rokov, keď Mečiar začal lavírovať z tej orientácie s príklonom na Rusko. Pamätáte si, že robí správnu politiku len nesprávnymi prostriedkami. Čiže povedzte mi toto, že akú úlohu alebo bolo treba najskôr ako keby upratať si z vašej pozície už premiéra a urobiť si poriadok ako keby s Černogurským, z KDH, ktorý proste nebol fanúšikom vstupu do NATO, alebo to bolo skôr vo vleku toho, že vy už ste spustili proces a on už na to nemal dosah, bol minister spravodlivosti na tie zahraničné politické otázky, jednoducho nebol pritom pri tých rokovaniach. Čiže čo bolo ako keby skôr v tejto veci? Bolo treba ako keby Černogurského zrušiť a nejak ako keby dostať ho na nejakú excentrickú pozíciu, alebo
ste proste išli do sveta, tam ste to riešili a on už vlastne tým, že mal pozíciu nejakú vnútropolitickú slabšiu, tak vlastne nemal na to dosah. Áno, pozrite sa, pán Blašek, ja mám dve možnosti. Buď vám poskytnem autentické svedectvo. No to je tá jediná. Alebo sa budem nejako tváriť. Mne sa už nechce tváriť, ani nemám dôvod, tak ja vám poskytnem teda autentické svedectvo. A budem hovoriť 4 minúty teraz. Dobre. Poprvé, nie je pravdou to, že Jan Čarnogórsky je, tak povediac, od narodenia proruský človek. Historickou pravdou je, že Jan Čarnogórsky je od narodenia homo politicus. Poznáte to, pán Blaščák? Otec mi tvrdil, že ešte som nechodil do školy a už som ho donútil, že som večer si mohol sadnúť ku rozhlasu, kde chrapčalo, boli rušičky, starší to pamätáte. Ja som počúval Marinu Havranovú a počúval som Hlas Ameriky, Slobodnú Európu, Antona Hlinku. 100 rokov som počúval. Otec nechápal, že čo ma tak fascinuje. Každý Boží deň, rozumiete? Odháňal ma, bil ma, kontroloval mi úlohy, hľadal mi chyby, aby ma odohnal od prijímača. Potom som začal chodiť do školy, tak okrem toho, že som sa musel pomodliť, som mu musel trikrát slúbiť, že to nikde na ulici nepoviem, čo som počúval. Prosto sa narodíte, pán Blaščák. Sa narodíte ako lekár, ja neviem, ak môže niekto bypassy Ficovi operovať. Ja nechápem. Vy chápete, ak môže niekto otvoriť hrudník? Ja nechápem. No a Jan Čarnogórsky je homo politicus. Keď ja som, tak on je na štvrtu. Jano hľadal. Jano hľadá celý život. Pán Blaščák, ja vám tu poviem Žiline autenticky, pretože ste prišli a zaslúžite si, aby ste to vedeli. V 97. keď si on myslel ešte, že bude lídrom SDK, a aj ja som si to myslel, on prišiel za mnou a mi hovorí, vieš čo, Miky, ideme do Ameriky. Hovorím, kde Jano? Ideme do Ameriky. Na čo? No ideme ukázať Američanom, že Slovensko nie je len mečiar. Však my musíme mať šancu. Jano Čarnogórsky, Ľudo Černák, Feroše Bej a ja. Potom sa zrazu ukázalo, že to vyzerá na mňa, lebo sme boli široká banda, nie? A Jano ako si nebol obľúbený, alebo neverili ostatní, že Jano to potiahne. No ale v tej Amerike sme boli ešte spolu, som bol hovorca, ale som videl, že Jano trpí. Pretože bol som predstavovaný, že síce nechceli hovoriť, že ja som líder, no tak sme sa tvárili, že som hovorca, ale Jano sa snažil tie stretnutia moderovať v Spojených štátoch. Ja som s tým problém nemal. No len keď sa ukázalo naozaj, že aj do volie budem na kandidátke jednotka, že teda sa stávam reálnym lídrom, do smrti nezabudnem, keď prišiel za mnou v Poprade po jednom našom stranickom aktíve, ma potlapkal po pleci alebo buchol a mi povedal, môžeš byť premiér. Ja som skoro z noh spadol. To ale nie je celá pravda, čo vám chcem povedať, alebo o ktorej chcem svedčiť. Ale Jano, dovtedy človek, politik, ktorý ma ťahal na západ, a zrazu jedného dňa som zistil, že on to otočil. Že on to otočil. A ja sa pokúsim vám ponúknuť aj moju interpretáciu toho, čo sa stalo. On prosto si hľadá svoje ihrisko. Jan Čarnogórsky ako homo politicus potrebuje publikum. My potrebujeme zúfalo publikum. My sme chorí, viete, ako politici. No čo by som tu rozprával, keby ste tu neboli? Komu by som to rozprával? Jano strátil publikum. Pán Blaščák, však to je politika. On si potreboval nájsť publikum. On potreboval tému, ktorou zaujme alebo až šokuje. Ale ja viem o tej veci v tej Varšave z roku 1990, čiže on ako... Ale porozumeli ste, čo chcem? Ne, rozumiem, ale rozmýšľam nad tým čo... A jeho láska k Rusku má svoje limity. Mňa neoklame. To hľadanie ihriska v jeho podaní je taká zvláštna vec, lebo keď sa vrátime do začiatku 90. rokov, tak vtedy, keď biskupy ako prví proste prišli s tou myšlenkou samostatného Slovenska a on ako predseda KDH, tak vlastne im začal protirečiť, hej, vlastne on vtedy, to bolo... Máte dobrú pamäť. Zároveň, keď začali Češi rozprávať akože tak si idete, tak Čarnogórsky hovoril o tej teda takto opačne, Česi zachraňovali federáciu a Čarnogórsky hovoril o našej samostatnej hviezdičke, čiže
To hľadanie ihriska v jeho prípade je také, ja mám taký pocit, ako keby to bol človek, ktorý neustále, že ten princíp nie je ako keby idea a zásada, ten tou zásadou je že ísť proti, ako keby spovedať to slušne. No veď hovoríte to isté inými slovami. Však hovoríte to isté inými slovami. Áno, keď predsa Mečiar prišiel s tým, že samostatné Slovensko, však Jano potreboval tiež mať hru pre publikum. Čo má sa prísť a zaradiť ako komparzista? Ale to nebolo len o tom. Čarnogórsky ako homopolitikus veľmi dobre videl, kam to Mečiar ťahá. Ja som vtedy ešte si nevšetko dovolil voči nemu, ale vtedy som za ním prišiel. Však to bol 91. 92. som bol ucho v KDH, hoci ma šmaril nielen na angličtinu, ale aj do Prahy hneď na mítingy a kdekade. A mu hovorím, Jano, to naozaj budeme hlasovať proti deklarácii o zvrchovanosti? A aj ste hlasovali. A viete, čo mi povedal? Musíme, lebo nás táto lavína nás strhne a Slovensko nebude mať alternatívu. Je to ako večný disident? Je to politik. Je to politik-herec. Politik je aj herec. Znova a znova. Jano potrebuje robiť reálnu politiku. On potrebuje byť v hre. Dobre, a nerobil vám problémy potom to jeho... A teraz vy ste líder, ste premiér, Čarnogórsky je minister spravodlivosti, Kaníc je minister obrany. Máme tu proste bývalých komunistov, SDL, máme tu KDH. Nerobili vám oni vnútri koalície problémy, lebo keď som si pozeral tie články z tej doby, nie je ich veľa, že ako keby táto otázka nevystupovala veľmi do popredia, tak sa chcem spýtať na to, že aká bola ako keby pravda za tou scénou. Viete, koľko krvi mi vypili? Máte predstavu? No. Pozrite sa. Áno, Jano Čarnogórsky, ale to je stále o tom istom. Podľa všetkých politologických pravidel som ho mal z tej vlády vyšmariť, však hlasoval proti programovému vyhláseniu vlastnej vlády. No lenže ja som už vtedy, už mu rozumel. Ja som vedel, že to je pasca pre mňa. Prehltol som, išli sme ďalej. Nedopovedal som ešte vašu predchádzajúcu otázku, že či som sa potreboval zbaviť Čarnogórskeho. Vôbec nie. Vôbec nie. Čestné slovo, doteraz si to tak, na to tak spomínam, že keby mi Jano nebol neustále tú stoličku pílil, mňa by zakladať SDKU ani nenapadlo. Mne to napadlo. Uh-huh. Bez hanby, lebo však by som nebol mohol ďalej vládnuť. A ja som sa obzeral okolo seba, opýtal som sa Pitnera, Laci, čo urobíme? Zavolal som Šimka, čo urobíme? Ešte chvíľu a to sa rozpadne. Neustále ten tlak narastal. Média, všetci boli proti mne, že som gauner, lebo som slúbil vrátiť SDK. Ja som im zúfalo vysvetľoval, však ako líder SDK som bol na najvyššom súde. Pán Blašek, nepamätáte sa, že nás chcel zrušiť, Mečiar? 2-1 sme vyhrali v Senáte. Tak ja som včera vyhral najvyšší súd, že sme politická strana, vyhrám voľby a zajtra túto politickú stranu rozpustím. Však nás ľudia zabijú a Mečiar bude volať po predčasných voľbách. Musel som tú stranu zaujímať. Ešte stále sme teda v tom príbehu, v tom strednom, teda v tom príbehu vašej emancipácie od KDH, teda založenia SDKU. Boli tam strany, no dnes už je málo kto spomenie, v podstate, takto, keď sme pri tom Čarnogórskom, jednu vec treba povedať. V tom čase, keď Mečiar zmenil v lete, v júni 98 volebný zákon, ktorý takmer zablokoval možnosť vstupu koalícii, ako tak tej voľnej koalície strán do volieb, tak bolo treba založiť tú stranu. Na ňom sa to lámalo a on to vtedy vlastne ako pripustil, čiže on súhlasil s tým, že KDH sa stane, bez KDH by tá koalícia proste nebola. Čiže samozrejme. Jediné, čo urobil, je, že ako keby on zostal von, vás dal ako cez hovorcov vlastne ako šéfa. Čiže to, môžeme povedať, že toto je príspevok Jana Čarnogórskeho k budovaniu demokracie na Slovensku, ako keby jeden z tých najväčších. Áno. Ten súhlas s tým, že teda KDH... Áno, podpíšem, čo ste povedali, tentokrát úplne ste to briskne, presne sformulovali, pretože vtedy tiež bolo na Kohutov veľmi veľa. Keď sa dnes dívam na politickú scénu, však stokrát deja vu, to nebol len Čarnogórsky, to boli takí machri ako Milan Kňažko, Roman Kováč, Jožo Moravčík, Jano Langoš, Peter Zajac, potom ten socialista Jaro Wolf, však ich tam bolo sami, to boli všetko majstri sveta.
To nebolo jednoduché zmanéžovať. No tak som zrastrasený, zdvihol telefón. Ak máte čas, pán námestník, príďte na úrad vlády na obed. A tam sedela bavorácka delegácia. Jano ma vťahoval. Ona vytváral priestor. Ja som potom sa snažil robiť presne to isté. On má veľa zásluh. Veľa zásluh, ale konkrétna politická vtedy, že pochopil, že musíme s tými liberálmi, čo nebolo pre neho veľmi jednoduché, to nepochybne ste sformulovali veľmi presne. No, a teraz, to obdobie je obdobie, vy hovoríte, že tá základná hodnota je, bola, poďme do Európy, ale prevádzkovej, tá prevádzková pravda bola poraziť Mečiarom, akože o to išlo, o to išlo v tých voľbách. Čiže toto je prevádzková pravda, poďme do Európy, je proste abstraktná nejaká idea, niekde, ktorá sa nedá chytiť. Ale čo sa dá chytiť, bol ten volebný výsledok, ten sa podaril. A teraz sa chcem opýtať, že zrazu ste boli víťazní voľby. Je september, začiatok októbra 98. Keď si dnes človek v tejto knihe listuje, tu je na konci, oni urobili rozhovory s 50-timi, volajú to politické elity vtedajšie, nie je to také úplne jednoznačné, sú tu hlasy, ozývajú sa tu hlasy, pamätáte si, veď to referendum, to zmarené referendum, tam nejaká poslankyňa za SNS narýchlo dala tú otázku o neutralite, že tam má byť neutralita, ale o dva hlasy ju tam ten parlament, ktorý mal v programovom vyhlásení vlády, to pristúpenie k NATO, čiže tam tá hra o tú neutralitu bola vo vzduchu, malo to veľkú podporu aj vo verejnosti, tak sa chcem opýtať na to, že bolo to vtedy úplne jasné, že teraz ideme do Ameriky a musíme sa na tú Ameriku zavesiť a cez to NATO sa vlastne to potom sa dostaneme, ako keby, že to nás skatalizuje aj ten náš európsky integračný proces. Bolo to ako jasné hneď na druhý deň po voľbách, alebo ste zostali skôr teraz a teraz čo? Nie, pán Blašek, v mojej hlave to bolo viac jak jasno. Ale nie v spoločnosti a už vôbec nie medzi našimi viacerými koaličnými partnermi. Keď si spomínate, začal som organizovať pred voľbami okrúhle stoly, kde som si dovolil prvýkrát SDL-ku zavolať, sociálnu demokraciu, odbory, Združenie miest a obcí Slovenska, mimo vládky. To bola veľká pecka, keď po Mečiarovi ja som sa začal stýkať s mimo vládkami, však potom odviedli úžasnú prácu, rôzne pochody a neviem čo všetko. V mojej hlave to jasné bolo, to čo hovoríte, že bez NATO, alebo že to je dvojička NATO EU. Ale v spoločnosti, a najmä v tom širokom prostredí tých okrúhlych stolov, tam rezonovala Európa. A okolo NATO sme chodili ako špička. No, budeme to asi vo vašej hlave to bolo jasné, ale Slovensko, čierna diera Európy, pán Marian Leško to napísal, seba diskvalifikácia favorita. Čím chcem povedať, že Slovensko malo ako príšernú reputáciu vtedy v tom, potom Madride, čiže tu nebolo s kým, nebolo čo. Nemali sme žiadnych lobbystov na významných, proste sme boli krajina ako keby vo vzduchu prázdne, vzhľadom na tú veľkú ambíciu. Takže, kto vtedy bol ten prvý, viete, to, alebo prvý významný, kto nám vtedy pomáhal, hej, z týchto ľudí na západe. V hre bola pani Albrightová, bola tu na návšteve vtedajšia pani Clintonová, teda ako manželka prezidenta. Zbigniew Brzeziński mal s tým Slovákom nejak tak ako Albrightová tiež, však mala odtiaľ rodičov. Čiže chcem sa kto boli tí ľudia, ktorí boli prví, že nám pomôžu? Poviem vám, veľmi konkrétne vám poviem, ale do tej mozaiky ešte zaradím, povedzme, aj preto, že dnes je šéfom komisie. V lete 97 som sa prvýkrát ako taký čertajúci líder SDK stretol s Junckerom v Bratislave. Mm-hmm. Prišiel do Bratislavy a Mečiar bol v šoku, chcel odísť od Mečiara, lebo bránil, aby sa so mnou stretol. Mečiar chcel zabrániť, aby sa Juncker so mnou stretol. Čiže so Jeanom Claudeom Junckerom som kamoš od leta 97. Čiže aj tie návštevy, ktoré niektoré tu chodili, oni dychtivo čakali, že kedy sa objaví adresa, že kto sa tomu Mečiarovi postaví. No a teraz na vašu priamu otázku, kto nám najviac pomohol, kto bol takým našim advokátom, možno budete aj prekvapení. Poliaci. Pozrite sa do internetu, moja prvá návšteva ako premiéra nešla ani do Prahy, ani do Washingtonu, ani do Berlína. Ja som šiel do Varšavy, vedel som prečo. Teraz už by som nemusel... Bolo Žerinskému alebo... Nie.
Ja vám to poviem, ako, lebo som sa na to nikdy neopýtal, ale pozriem si sám doma na internete, lebo už si nie všetko pamätám, ale mám taký pocit, že to mohlo byť z kraja 98. Keď tak, ako sme sa v 97. vybrali do Ameriky, tak som sa vybral aj do Varšavy. No a bol som v šoku, ťažko sa tie cesty organizovali, lebo Mečiar tie ambasády mal poobsadzované svojimi ľuďmi. No a predstavte si, bol som v šoku, keď som sa dozvedel, že ma príjme aj Kvašnievský, aj Buzek, aj Plažinský. Plažinský zomrel vtedy v tom aeropláne s prezidentom Kačinským, to bol maršalek Sejmu. Čiže chápete, ešte som bol len nejaký hovorca nejakej nádejnej opozície a zrazu vo Varšave ma príjmu všetci traja najvyšší ústavní činitelia. Ja som bol v šoku. Kvašnievský, jak s bratom so mnou hovoril. Čo hovoril? No tak pozrite sa, ešte dokončím to prvé, môžem? Mm-hmm. Lebo ste sa pýtali tak zaujímavo aj politologicky, ja som si tisíckrát položil tú otázku, hábim sa na to opýtať dodnes, hoci Buzek je naozaj jeden z mojich najlepších kamarátov, možno sa ho aj opýtam. Teraz budeme spolu na začiatku predsedníctva Slovenska. No ale ja to rozumiem tak, že to bola geopolitická os. Washington, Varšava. Že by amíci prosto vnímali šancu, ktorú aj po našej návšteve ponúka formujúca sa opozícia. A tradične silné spojenectvo, môžeme to pekne zosobniť aj na Břežinského, ja sa nebudem proti tomu šprajcovať. Však ten Clinton tiež dostáva noty, alebo Obama od koho si. No ale prosto tá os bola v mojej hlave úplne jasná. Čiže Poliaci. Poliaci, ktorí pochopili, najmä po sformovaní Vyšehradskej štvorky, že keď tá stolička aj na Slovensku bude obsadená, keď budú pri stole traja, nie štyria, aj rola regiónu bude silnejšia a aj pozícia Poľska bude silnejšia. To Poliaci podľa mňa vnímali aj ako win-win biznis pre nich. No čiže to bola obrovská vzpruha. Ja si pamätám, ako včera, ako ma to morálne pozbudilo, vznášal som sa v oblakoch, že Poliaci nám dávajú takéto šance, no tak do toho teda musíme dupnúť plnou parou. No Havel. Havel Schwarzenberg. Schwarzenberg pre mňa vtedy neexistoval, mm-hmm. Ja som na ňo nejako nevedel naraziť. No a k Havlovi ma zase Jano zobral, si predstavte. Si pamätám, do smrti nezabudnem, keď oznámil, že nebude kandidovať za prezidenta Československa, druhý raz, či jak to bolo. Či rezignoval? Rezignoval. Tak ma Jano zobral s Ferom na Hradeček. Práve po tej slovenskej deklarácii v júli 2017. No fajčil tak, to som ešte nevidel tak fajčiť. Jednu zhasil a druhým prstom už vyťahoval novú. Počujete, ja som ešte tak huliť nevidel. On za tú hodinu a pol vyfajčil celú krabičku. No tak on vnímal nás veľmi, veľmi citlivo, ale neprenikol som do duše Václava Havla. Vzdávam sa, budem veľmi úprimný, už prečo by som tu robil pózy, ale som ho mal rád. O mnoho radšej ako Klausa. A teraz k tomu 98. roku, lebo OK, že tam ste sa zoznámili, a teraz čo tí Češi, hej, lebo oni už sú v NATO. Poliaci, Češi a Maďari sú v NATO, v 98. my sme von. A tu sa trusia také reči, že vlastne my, že oni majú problém, nie my, lebo nás nezobrali do NATO, mohlo mať NATO krátku hranicu s tou Ukrajinou a teraz sa musia Poliaci a Češi a Maďari budovať viac než 1000 kilometrov proste tú hranicu a takéto proste ako zvláštnosti typické slovenské, ako sa tu viedli. Čiže, dobre, Poliaci nám veľmi pomáhajú, ale čo tí Češi v tom 98? Česi čakali. Mám byť veľmi otvorený? No. Viete, to je symptom staršieho brata, s tým nič nenarobíte. Ja vám poviem pikošku za odmenu, že ste prišli, ktorú som ešte nahlas nepovedal. A Klaus ma zabije, keď ma stretne. Keď som sa stal predsedom vlády, tak sme začali dávať prihlášky, nie? Tak prvá, však ten rebríček bol strašne zrozumiteľný. Najprv OECD, potom EU a NATO. Alebo naopak, NATO a EU, alebo súbežne. Ale OECD, OECD to bola predizba. Bez toho to nešlo. Tak ma pozval Šisel do Rakúska niekde do Vacha na nejakú konferenciu, mali sme obed, Šisel, Klaus a ja. A Klaus mi hovorí, pane premiére, proč sa tak cpete do toho OECD? My tam sme a ono z toho nic není. Žádny desátník. Proč sa tam tak cpete? Stretli sme sa o rok a pol, keď sme boli v OECD. Skoro som ho prevalcoval, lebo on však on je väčší. V tom Lidovom dome, kde ja som šiel na prednášku, z ktorého vychádzal,
razu ma zbadala, mi hovorí, pane premiére, ja vám gratuluj, to je fantastická vec, že vy ste v OECD. Chápete, kam mierim? Oni sa na nás kúkali. No a potom ma rozčulil najviac, žiaľ nežije tento mladý Gross, keď začali kupovať železo, že postavia hranice. Vy si nepamätáte? Ja som rozposlal 150 listov všetkým našim starostom, primátorom do Skalice, do Holiča, kdekade, aby sa búrili. Oni, keď vstúpili do NATO v 97., oni stále neverili, že my to dokážeme. Tak už si teraz ten sled presne nepamätám, ale po Zemanovi tuším prišiel Gross a ten normálne naobjednával závory, že oni idú strážiť hranice. Čiže, aby som to skrátil, pán Blaščák, rola českej politiky bola skôr taká, že sa budeme kúkať, čo tí Slováci dokážu. No a teraz mimo českej politiky, a to ešte ten pán Schwarzenberg, že toto si povedzme, lebo on je trošku vo Viedni, on je taký zvláštny chlapík, no proste veľké kontakty, aristokratická rodina. Hralo nejakú rolu v tomto? A teraz myslím už po septembri 98. Nie. Nie? Žiadnu? Nie. O ničom neviem. Dobre. Teraz skočím ešte, hovoríte, ste najskôr išli do Varšavy, hneď ako prvá návšteva, ale do Kyjeva ste išli až po 6 rokoch. Fakt? Hej. Ja. Teraz to dobíjam. No, čiže ešte preto Ameriku. A to je taká zaujímavá vec s tou Ukrajinou. A práve ten aktualizačný moment, presne, že dneska ste tam, ale ako premiér vlády, to sa tak už aj v tej diplomácii, že proste po 6 rokoch, ako v roku 2004 ste boli prvýkrát na oficiálnej návšteve tam. V 2001 bol Juščenko ako premiér v Bratislave. No a na to sa vás chcem opýtať, lebo to je taká zvláštna vec. Smer Západ, smer NATO, smer EU je jasný, ale ten smer Východ je taký zvláštny, ako keby ten Východ v tom ako keby, že nedá sa všetko, že niečo, na čo sa koncentrujeme, niečo nemôžeme. Ale predsa len tá Ukrajina. To je taká zdedená vec. Všimol som si, že a to je odmečiarne zvedená vec, hej, že v 97. roku bola taká hra, že kto bude na rok predseda valného zhromaždenia a v 99. sa malo hlasovať o nestálom členovi Bezpečnostnej rady OSN. Slovensko a Ukrajina bola v hre, ale bola tam taká dohoda, že teda my necháme toho predsedu valného zhromaždenia a oni zahlasujú za nás ako za nestálého člena. Skončilo to teda tak, že oni mali toho predsedu valného zhromaždenia, ale v tom 99. nás nechali v štychu. Takže taká prvá otázka, lebo to už asi podľa mňa, akože už viete, o čom je reči, že súviselo to s tým, že, lebo podrazili nás. A teda taký ten zdržanlivý, nazvime to zdržanlivý postoj voči Ukrajine, ktorá tiež, no tak ako pokúkovala po tom západe vtedy, súvisel s týmto? Nie. Nie, pán Blašák, vôbec nesúviselo to s tým. Ja som prosto na tom nemal ani energiu, ani čas, ani som to v mojej hlave nemal ako prioritu. Viete, ešte sme sa nedotkli jedného rozmeru. Neskutočne veľa síl ma stalo presvedčiť SDL, že bez NATO to nepôjde. Tie som nemal veľmi kde o tom doteraz hovoriť, ale keď som prvýkrát prišiel na Gunduličku, asi 3 dní po vymenovaní, do smrti na to nezabudnem, jak sedeli za stolmi Migaš, Kanis, Fogaš, Vajs a Koncoš. Tak najprv som kúkol na Koncoša a mi napadlo, že no, len keď mi pripečie jednu, tak ma prejde na to hneď. No ale hovorca bol Kanis. Škoda, že to tu nemôžem povedať autenticky, ak ma privítal. Privítal ma si tak, že pán premiér, ale do NATO, do... Nikdy! A 4-krát bolo to do P. Ale do NATO, EU je iné, ale do P, do NATO nikdy. Pán Blaščák, to bola iná. No, to bolo iné privítanie. Ja som sa trošku na to chystal, lebo ja som si myslel, že sa na to nebudete mať chuť vyjadrovať a chytať na to SDL, že proste nemáte dôvod nejak komentovať SDL, ale sám ste začal, tak to je... No nie, lebo to súvisí s tým, že čo som robil vtedy. Že či Ukrajina, alebo SDL do košiara, ja som mal hlavu inde. Kanis bol minister obrany, čiže do P, do NATO... Za to by som mal dostať Nobelovú cenu, ja. Ale v tých... Hej, no počkaj, zaujímavé, lebo
Zaujímavé ma teda, lebo Migáš bol šéf a Kanis bol minister obrany. Kanis Weiss bol progresívne krídlo SDR a oni boli prví z tých titulkov, tých novín, z tých 99. Kanis bol prvý, ktorý, nie Migáš, ale Kanis Weiss boli prví, ktorí proste ako hrdo sa proste prihlásili a hovorili o tom, že my sme proste preformátovali tú, ako, tú SDL-ku, hej, tých proste starých, že my sme... Je to pravda, a za to by som ale ja mal dostať Nobelovú cenu. Ale kto ho presvedčil, keď... Však, nerozumiete? Čo, tam tretíkrát to mám povedať? Ste boli z inej strany, ja sa nezaujímam... Ale vidíte? Vzťah medzi, akože, lebo Migáš bol väčší šéf, u nich, takže, ale napokon skončil ako veľmi sa... Vidíš, som mal rád, lebo bol jediný menší, jak som ja. Nie, mám to dobré, ale že, teda kto ho presvedčil, akože, ako... Dobre, však no ja. Čím? No však mierim konečne, kedy mi dáte, lebo už sa neviem, počkaj, príležitosť. Pozrite sa, kde ja som vtedy myslel na Ukrajinu, keď som počul, keď ma privítali tak, ako ma privítali. Ja na niektoré veci si nepamätám. Že som bol na Ukrajine po 6 rokoch, si nepamätám. Ale čo som si vtedy myslel, na to do smrti nezabudnem. Vtedy som si povedal Mikulášku, toto bude iná misia. Tak, desiatky hodín, pán Blaščák, pri Dunaji, po parkoch, po krčmách, jedna borovička, jedno pivo, druhá borovička, druhé pivo. Fotbal, pán Blaščák, Kanis je dobrý fotbalista. Tak pekne na ministerstvo obrany do telocvične, Mikloš nehrá fotbal kvôli nemu, tak ho zvalcovali. Dobre, akože však... No fotbal, musel som tým nájsť cestu. Dobre, že to sú vaše zásluhy, ale on bol aj minister obrany, čiže jemu nefungovalo to aj tak, ako keby však to je ten papalašský rozmer, ktorý oni mali v sebe, že proste zrazu ich tam volali do toho procesu, zrazu... Áno, áno aj, nemôžem povedať, že nie. Ale teraz trošku, tak užívať trošku aj mimo toho futbalu s vami? Áno aj, ale teraz by som rád niečo povedal vážnejšie od toho Nino, a to boli naozaj desiatky hodín, keď Pavlo zahrešil a povedal, že to na to nie, tak ja som musel trikrát prehltnúť, potom som pomaličky vybral papier, ceruzku, teraz som začal malovať strednú Európu, nakreslil som hore Polsko, na západ som napísal Česko, dole Maďarsko, som mu ukázal Palo. Toto je NATO, samozrejme, potýkali sme si, nie, na tých borovičkách. Palo, toto je NATO, toto je NATO, toto je NATO. A teraz mi ty namaluj, kde bude Slovensko. Tak zase bolo do P, no ale nenamaloval nič. Nemal alternatívy. No. Dobre, tak toto bolo, čiže SDR, a KDH... Pán Blaščák, a teraz opäť trošku vážnejšie, ale kúcti mu to slúži. Čestné slovo. Aj Kanisovi, aj Weissovi, aj Migašovi, pre nich to musel byť iný civilizačný šok ako pre iných, ale slúži im kúcti, popri tom všetkom, že áno, aj ich prizývali, aj videli, že môžu urobiť so Slovenskom historické zmeny, ale to vnútorné, by som povedal, také... Uvedomenie si tej zodpovednosti, ktorú nám ten volič dal v 98. To ja som videl, že niečo v tých ľuďoch bolo také, na čo rád spomínam. A to platí aj pre Kanisa. Dobre, máš to, ako vás stretnúť, bol problém vtedy. Proste ste chodili veľmi energicky do Amerike v 99. Vždy na západe teda. Mňa tam zaujíma tá vec, že oni nám ako keby... Aké to bolo, keby ste tam prišli, nepoznali, alebo len trošku, alebo takto, že bolo to tak, ako keby návrat strateného syna, alebo to bolo také, že proste to Slovensko presne ako keby na tej mape, že to musí proste, že to bolo ako keby odsúdené na úspech kvôli tej geografickej polohe, že vôbec to nebolo takto jednoznačné, že to Slováci tiež tam musia vojsť. A pýtam sa teraz v súvislosti hlavne s tou americkou pozíciou, kde boli demokrati, kde boli republikáni, v jednotlivých táboroch boli izolacionisti, boli ľudia, ktorí veľmi vplyvní hovorili, nemiešajme sa do tej Európy, proste nechajme ich tak, sú s tým problémy. V tejto knihe sa tiež nachádza vlastne, že keď tie tri krajiny vstúpili, tak nezačali úplne dobre, ako plniť záväzky, proste ukázali sa tam akože nášľapné míny, čiže aj ten náš predvoj, tí Češi, Maďari, ako keby neurobili úplne dobrú reputáciu tým novým členom, tak na to sa chcem opýtať, že ako to bolo, že
alebo bolo to aj tak, alebo... No. Čo no, dve emócie fungovali od samého začiatku. Prvá bola zvedavosť. Pozerali na mňa aj na Exota. Keď som prišiel do Viedne na prvý summit, niekedy v novembri, decembri 98, do smrti nezabudnem, prietli si ma s talianským premiérom, sme sa na seba podobali. Mečiar veľký, silný, ja som prišiel taký malý, kúkali po mne, že čo to má byť. Ale vládla aj istá eufória. Málo kto dúfal, alebo veril, že urobíme takúto zásadnú zmenu. Mali sme ústavnú väčšinu. Schválili sme priamu voľbu prezidenta. Čiže bolo cítiť aj isté, nie že eufóriu, však Slovensko má 5,5 milióna, ale predsa len, bola to šupa a ja som to cítil. Kúkali po mne, ale samozrejme, že o automatizme nemôže byť ani reči. Po druhé, aktivita, presne ako ste povedali. Ja som na Ukrajinu nemyslel, pretože som pendloval medzi Bruselom, Washingtonom, Berlínom, Bruselom, Washingtonom, Berlínom. Pozrite sa, najlepšie je vždy zase príklad. Vám poviem v skratke za 2 minúty môj prvý rozhovor s Billom Clintonom v oválnej miestnosti. Niekedy marec mohol byť 99. Február. Hľadal som spojencov. Predtým som sa skamošil so Slovincom, mali takého sympatického premiéra, potom prezidenta, chudák nežije, bežec. Vždy sme si spolu zabehali, Drnovšek, Janes. Janes hovorí, počúvaj, čo urobíme? Vy ste mimo NATO, lebo že to bola prvá republika po Jugoslávii, čo mala šancu, my sme mimo NATO, čo urobíme? No tak aj on bol nervózny, nemali sme zrazu hru, no. Lebo však Poliaci, Česi, Maďari boli prijatí v roku 1997, my sme mali voľby 98. No tak pri Bielom dome na konci hovorím Clintonovi, že pán prezident, hlavný dôvod mojej misie je, že mám veľkú túžbu a veľkú prosbu. Ako? Slovensko chce vstúpiť do NATO. On tak na mňa pozerá a mi hovorí, doslova povedal vetu, že we are missing any new configuration, že už nemáme nový vzorec, taký, jak sme mali, že Polsko, Česko a Maďarsko. A zo mňa vyšlo, že ja poznám takú new configuration. On mi hovorí, hej, tak povedzte. A ja mu hovorím, že double S. Kúka na mňa hovorí, že what does it mean, čo to znamená? A ja mu hovorím, no Slovakia, Slovenia. Sa zasmial a mi hovorí, doslova, we are looking for a bigger fish. Hľadáme ale väčšiu rybu, alebo že by sme ocenili väčšiu rybu. A ja kúkam na ňa, hovorím, a čo to znamená, pán prezident? No, že keby Rumuni chceli, Bulhári keby chceli, keby vás bolo viac. Macedónci, ale že v tejto situácii on to považuje za nemožné. No a počúvajte potom, aká nastala veta. Ja zo zúfalstva, keď hovorí, že keby vás bolo viac, mu hovorím, pán prezident, ale aj Balti chcú. A na to mi Clinton, čestné slovo, povedal vetu, že Rusko toto nedovolí nikdy. Toto mi povedal Bill Clinton v marci 1999. Mám svedka, môj to rávil vyslanec. No tak išiel som smutný domov. No ale byli sme do toho ďalej, bušili sme ďalej. Potom som urobil konferenciu, neviem, či 2000, v Kieve, teraz sa to volá inak v Bratislave, ten hotel. Bola obrovská konferencia s Janesom Drnovšekom, sme boli hlavní speakeri, podarilo sa nám tam dostať šéfa NATO. Z Ameriky, neviem, či Albrightová bola, alebo iní ľudia z Pentagonu, zo State Departmentu. No tak sme bušili. Bušili, získavali sme spojencov, rokovali sme s Rumunmi, s Bulhári, organizovali sme rôzne fóra, aby sme presvedčali. Krajín bolo 10 napokon. 7. Nás bolo 7, marec 2014 bolo 7. My sme boli so Slovincami, teda double S, tí traja Balti a Rumunia a Bulhári. Do smrti ho bude mať toho cára. Ale tí Macedónci, neboli tam tí Macedónci? Nie. Aha, tak opravdujem sa. Dobre, no tak tu sme. Potom ešte boli Chorváti a Albánci. Takže je to myšlienka Billa Clintona. Čo? Tá myšlienka, že bigger fish. Áno. Tá myšlienka tej kolektívnej akcie. Tak myšlienka, to bola jeho odpoveď na moju drzosť, že sa pchám do NATO s krajinkou, ktorá má 5,5 milióna a s krajinkou, ktorá má 2, či koľko je tých Slovincov. No. Teraz prichádzame k... To nebola myšlienka, to bola prosto odpoveď, že keby nás bolo viac, keby to hnutie bolo mohutnejšie, celkom legitimne, by the way. Ja som sa nehneval, len som pochopil, že to bude teda ťažká práca. No. Lebo ste sa pýtali na začiatku, či to bolo nejaké automatické, no vôbec nie. Marec 99. Potom prichádza to ťažké rozhodovanie zbombardovanie Kosova. Belehradu. Takto Belehradu, prepáčte teda. Bombardovanie Belehradu. Kvôli Kosovu. Kvôli Kosovu.
A potom tá Kosovo tiež za vašej éry, neskôr ako sa nevedlo. Čiže téma Kosova, téma Srbska, bombardovanie Belehradu, umožnenie preletov amerických bombardérov cez územie Slovenska ako nečlenské krajiny. No, toto mi povedzte, lebo vy ste vtedy povedali, keď Kosovo získalo samostatnosť, že my, naša, a dodnes platí tá pozícia Slovenska, že až keď Srbsko to uzná, tak aj my vtedy uznáme to Kosovo. Čiže je tam jasný váš proste taký ten politický, typický slovenský z 19. storočia zdedený kód tej bratskej nejakej ďaky Kosovo, Srbsku. Nie? Absolutne ste mimo. Nebolo to pre vás jedno z najťažších politických rozhodnutí? To áno, ale úplne iné pohnutky. Kvôli? Teraz sa rozprávame o bombardovaní alebo o neuznaní? O bombardovaní, o 99. Tak najprv o bombardovaní. No jasné, že to bolo jedno z najťažších mojich, ak bolo to osobné rozhodnutie, sú chvíle, keď aj ten Fico medzi nami, no je zrazu sám, to sú chvíle, kde sa môžete tak prežehnať. Vyhlasujete vojnu. No áno. No len pozrite sa, poprvé, čo som, lepke mi to pristalo na stole, a keď som zistil, že Šuster je niekde v Trantári a Miga, že sa o to netýka, no tak som samozrejme, že začal horúškovi to zvažovať. No tak prvé, čo bolo, som si znovu obstaral informácie, obrázky, čo sa vlastne v Kosove deje. Dodnes si pamätám čísla, koľko ľudí v nemocniciach zavraždili malých, alebo starých, alebo detí. No prosto pochopil som, nech dlho nerozprávam, že na juhu sa deje genocída. Vyhladzovanie. Po druhé, som sa informoval, či naozaj diplomatické riešenie sa vyčerpalo. No tak som mal prehľad, koľkokrát ten Holbrook, nešťastný ako splnomocnenec z amerického prezidenta, potom neskôr som čítal knižku o tom, Miloševič ho ťahal za nos a doslova si robil z neho srandy. Čiže mne zrazu bolo ja. A po tretie som sa pozeral na mapu samozrejme. Že keď aj my povieme, že nie, ako sa tie lietadlá tam dostanú. No. Rakúsko je neutrálne. Aj Švajčiarsko. Cez Francúzsko. No čiže nakoniec, keď som si to všetko zrátal a som si postavil otázku pre svoje svedomie, tak som už potom dlho nerozmýšľal. Som podpísal rozkaz. Áno, otvoril som nebo pre prelet amerických vzdušných síl a zrejme by som to urobil aj teraz. To, čo potom samozrejme bolo pre mňa... A teraz mi povedz si teraz takto osobnejšie, že to bolo rozhodnutie, kedy vy ste... Ja vás tak vnímam ako politicky, že vy ste ten politik, ktorý je ľudový, ale nepopulista. Že človek vás ako berie v tom, že keď ste sa niečo rozhodli, že vám verí, že ste si to ako keby, že vy rozhodli, že všetky tie veci sú vlastne vaše rozhodnutie, že to nie je tak ako keby pragmatické, cynické, že kde vietor tam plášť. Čiže a teraz v rámci, v kontexte tohto rozhodnutia, bolo toto niečo, čím ste vnútorne sa stotožnili, alebo to bolo niečo, čím čo ste neprežili ako človek, ako osoba, ale ste vlastne nadradili záujmy krajiny, lebo bolo to potom rozhovory s Clintonom, ak by ste to neurobili, tak celá naša ambícia vstúpiť do NATO je jasné, že by proste zhasla v tej chvíli. Pýtate sa dobre, možno aj trošku nepríjemne, ale chvála Bohu, v tomto prípade som nenašiel veľký rozpor medzi tým, čo mi hovorilo moje svedomie a aj záujem. Kvôli tej genocíde v Kosove. Kvôli tej genocíde. Ja dodnes nemám pochybnosti a potom vám poviem... Ale Jan Čarnogórsky dodnes... Viete, čo s nami robili v parlamente? A to Jano je ešte umiernený politik, alebo aj keď povedzme kritizuje alebo útočí, tak má to svoj štýl, no ale v parlamente, čo som si zažíval, jak po mne bliakali, že budem vysieť na kandelábroch a neviem čo všetko. Ale práve preto, že som rozumel tomu, čo som urobil, som nemal problém si do toho parlamentu sadnúť. Pán Blaščaj, nemal som problém. Pretože som tomu rozumel. A to nebola otázka nejakej vypočítavosti, ale samozrejme, že som si položil aj otázku, že ako by som argumentoval, keby som pustil do gatí, prepáčte za výraz, a povedal, že nie. No čo by som tým mamíkom povedal? Že som pustil do gati? To naozaj sme mohli potom zavrieť veškeré naše ambície. No ale keď si to zrátal, ja si tieto veci veľmi dobre pamätám, aby nepamätať a spočítal, tak som si povedal, že keď sa chcem ráno holiť, lebo na rozdiel od vás, ja sa každé ráno teda musím, no, máte výhodu, nemusíte. Tak keď sa chcem ráno holiť, ja to prosto urobiť musím.
Pozrite sa, teraz urobím skok. A poviem vám asi toľko, že rok som slúžil ako poradca podpredsedničky vlády v Srbsku a som dotiahol Srbom na rokovania, to Slovensko sa o tom vôbec nevie. Že Srbi už rokujú, že otvorili negociačnú kapitolu. Pán Blaščak, áno, ja som rozhodol, že neuznáme Kosovo. A tak ako som rozumel otvoreniu neba, ja som bojoval proti SNS-ke, proti Slotovi. Keď nie ja a Čarnogurský uznáme Kosovo. No. Rozumel som, prečo som to urobil, ale nie z týchto dôvodov, čo ste vypovedali. Ale? Z úplne iných dôvodov, aj z politologických, aj kvôli pravde. Pán Blaščák, bombardovanie Belehradu nebolo odsúhlasené bezpečnostnou radou opred, ale boli politické rokov, Rusi vetovali, Čína nevetovala, ale zdržiavala sa, ale boli akési diplomatické rokovania, ktoré nakoniec tým amíkom dávali šancu, že to bude schválené ex post a aj bolo. Existuje rezolúcia Bezpečnostnej rady 1244, ktorú ja viem naspamäť. Šahnete na internet, môžete ma kontrolovať. V rezolúcii 1244 je na šiestich miestach Kosovu sľúbená autonómia na vysokej úrovni. Nikde nie zvrchovanosť. Ergo, dámy a páni, my sme Srbov podviedli. A ja som to nahlas povedal aj vo Washingtone, aj v Berlíne. My ako Západ teraz. Áno, my ako Západ. Ja mám rád triky, o mne sa hovorí, že som intrigán, bás čo, nech sa páči, ale nemám rád podvod. Ja nenávidím podvod. Prvý dôvod. Druhý dôvod. Sentimenty nabuk. Geopoliticky. Pán Blaščak, keby sme všetci uznali Kosovo, tak Srbov takto naženieme Rusom do rúk. To sme chceli? Miliónkrát sa ma pýtali, aj Angela v Berlíne, aj Hillary v Bielom dome, na State Departmente. Pán kolega, kedy uzná Slovensko Kosovo? A ja vždy som odpovedal proti otázkou, čo chceme dosiahnuť. No, ale dobre, geopoliticky, ale teda poďme domov, že to maďarskou kartou, však by ste samozrejme zložili tú koalíciu aj s Maďarmi, čiže ale... Ty mi tiež popili krv. Ale povedzte, že na to sa neviem úplne dobre spýtať, lebo nemám akože dobré zdroje, v tomto som to nejak nevyduchal. Neviete po maďarsky? Neviem ani po maďarsky, ale neviem. Povedzte, že sa priznáte, že hrali ste vy maďarskou kartou ako politik počas tých v niektorých prípadoch? Áno, ale opačno. Mne bolo jasné od prvého dňa, že ich musím tiahnuť do hry. Tak jak kani sa... Keď Menšia v 35. podpísal tú zmluvu, hej, to bolo veľká vec v Maďarskom, vlastne sa to tak ako uznali hranice, proste to bol jeden z najväčších vlastne ako keby diplomatických úspechov Menšiara vôbec, keď podpís zmluvy v Paríži. Tak vy ste vtedy ako opozícia, hneď na druhý deň, no skoro, akože mu otrieskávali o hlavu, že tam sú tie kolektívne práva, teda akože vlastne ste ho za to, za niečo, čo on prišiel domov ako víťaz, tak vy ste ako boli prví, ktorí ste vraveli, však vy ste, že zradil, hej, že vlastne ako keby zradil tie slovenské zájmy, lebo kolektívne práva tých národnostných menšín, to je vlastne nejaká taká, už dnes to nie je ako pojem, ale vtedy sa o to hralo, ale vy ste to boli ako keby. Veľmi oceňujem, nechcem, aby to bolo lacné, ale oceňujem, ako sa orientujete, ste sa museli pripravovať. Je to naozaj tak, ale to dodnes je citlivá téma, tie kolektívne a individuálne práva. A nezabudnite, že aj keď som mal troch Maďarov v prvej vláde a štyroch v druhej vláde, nezabudnite, že aj keď som mal obdobia výborných vzťahov s Orbánom, keď ma aj s manželkou pozýval na koncerty do Budapešte, aj do Budy, aj vína sme si dali, nezabúdajte, ako som sa postavil proti dvojakému občianstvu, proti udeľovaniu tých smiešných kart zahraničným Slovákom. Mal som také vzťahy s maďarskými premiérmi. Medeši si so mnou povíkal. To ste už počuli? Povíkať si s niekým? Medeši si so mnou vo Varšave povíkal. Lebo som povedal, že nikdy. To je nesmierne dôležitá vec a teraz v čase migračnej krízy stonásobne dôležitejšia. Musí byť právo individuálne. Nemôže byť kolektívne. Lebo sa zbláznime v Európe a vo svete. Čiže áno, boli obdobia rôzne, ale s maďarskou kartou som sa snažil hrať pravdivo. Nikdy som nemal zlé sentimenty voči mojim spoluobčanom maďarskej národnosti.
Len si vždy mýlim Jona Podkyvánok a Vysom Vátaš. Neviem, kedy je dobrý deň a kedy je dovidenia, čo spôsobuje spoločenské problémy. No, včera sú vtipky, ako je to... Ale je to tak, to by som vám vedel povedať. Ja som Martoniu ženu privítal, že Vysom Vátaš, ona zbledla. Dobre, no. Nechajme to, lebo tu veľa tu neviem, čiže tu by ste ho vodili za nos ľahko. Čiže dobre, nechajme to tých Maďarov. Zostali sme teda, dobre, 99. rok, Kosovo sme prebrali. Ukrajinu, no tiež na teraz nechajme tak, ale ešte je ďaleká cesta, kúpiť. Ešte stále sme len, poďme k tomu pražskému samitu, to bolo nejaké 2001. 2. Myslím, že 2002. No, medzi tým proste tu všetko možné sa deje v tej koalícii, ale ten drive zahraničný, že stále je najväčší dôraz, tak to vnímam, váš v tej prvej vláde bolo zahraničné, že vy ste robili proste zahraničné. Teraz v tej Prahe sa to v podstate rozhodlo, nie? Tam to ako keby... Jednoznačne. Tam sa to rozhodlo. Ano. Tak poďme do toho večera tam, to je bol Buš. Bolo to po 9. septembri, bolo to potom už ako ste veľmi vehementne sa postavili za tú invaziu do Iraku, na ktorú, aj za tým Havlom, na ktorú vtedajší francúzsky prezident... Ani mi nehovorite. Takou vetou, ja si presne nepamätal, on tak povedal, prepasli šancu mlčať. Čúšať. Áno, prepasli ste šancu čúšať. Čiže, to rozhodol ten Irak. Mm-hmm. Blairovi to zlomilo väzy, mm-hmm. v podstate, lebo tiež tam išiel, neodutoval, nespochybnil. Ako je to, ako to máte dnes vy? Ten Irak. Tu? Aj tu. No najprv, ale nemôžem tú Prahu vynechať, môžem? No, akože to je jedno z mých. To bolo možno prvýkrát, keď som sa vznášal. Politika mi veľa vzala, alebo ma dobila, alebo mi krvi popúšťala, ale na ten deň v živote nezabudnem. Tá Vladislavská sála, to bol monumentálny večer. Ja som prvýkrát... Ja to poviem za vás chvíľu, lebo tak. Ja som sa bavil s ľuďmi, ktorí tam boli. Nebudem hovoriť, že ktorý, ale to, takže, vieš, tam Zurindovi, že on furt, ja mu tak oči svietil, ale vtedy on jemu svietil úplne navrch hlavu. Áno, áno, to bol famózny večer, lebo bolo tam veľmi veľa ľudí a ak som vplával do tej Vladislavskej sály, tak zrazu kúkam, to mohlo byť 1000 ľudí a zrazu taký kruh, taká svetožiara, pozerám sa, čo tam je taký kruh, Buš, všetci sa obáli, počúvate, tam som sa s kamarátom s Bušom. A teraz ja v tej eufórii, nie? Pozerám, ešte aj Šuster tak bokom, čo Šuster vždy, nie, ako v prvom rade, to nevynechá. A zrazu ja tak bokom, tak ja rovno k nemu. No, mal som fantastický rozhovor s ním, taký ľudský, bol som prekvapený, že kde, kam sa to uberalo. O čom? Začali sme s náboženstvom. No. No, lebo prišiel ho pozdraviť už nehynúci, macedónsky ste spomínali Macedónie, keby nebol zomrel, možno aj Macedónsko je inde. Trajkovský, mali takého veľkého prezidenta, taký fešačisko to bol. No a tak nechcem nás vyrušovať, len prišiel sa pozdraviť a zrazu Buš mi hovorí, že vieš, kto to bol? Hovorím, jasné, macedónsky prezident. A on mi hovorí, to bol jedný z prvých vied, on mi hovorí, že sme kamoši, že aj s tebou budem kamoš. Hovorím, super. A hovorí, a vieš, prečo sme kamoši my dvaja s Trajkovským? Hovorím, no neviem, taká malá krajinka, ešte menšia, jak Slovensko, netuším. A on mi hovorí, že he is a Baptist. A hovorím, a že vie, že I am a Baptist too. A teraz mi začal vysvetľovať, že ako sa stal Baptistom. Šuster v Bratislave mi hovorí, že počúvaj, o čom si tak dlho s Bušom rozprával? A ja mu hovorím, Brudo, to nemôžem hovoriť, lebo to je najvyššie svetové štátne tajomstvo. Rozprávali sme o viere. Ale nie ste baptista. Nie. Ale to nezáleží na tom, či ste baptista, alebo katolík, alebo žid, alebo čo, ale to bol pekný hodnotový rozhovor. Mm-hmm. Samozrejme, že to išlo ku Iráku, samozrejme, že to išlo, ale tá báza bola veľmi pekná. Veľmi no, toto, keď nás niekto teraz pozeral, bude pozerať a toto bude počuť, že... To fakt? No, tak asi nejakí ľudia mu to budú robiť asi. A oni budú počuť, že tak začínali sme tým náboženstvom hodnotovým rozhovorom a hneď to išlo ku Iraku. No jasné.
Jasné, veď to spolu súvisí. To buď máte presvedčenie... Ale veď ako ten Irak je katastrofa. No ale tá operácia mala svoju príčinu. No mala svoju príčinu, mala, áno, ale ako... Katastrofa nie je to, prečo sa rozhodol podľa mňa Bush a ja s ním a Aznar a Blair a iní aj takí, ktorým to lámalo krky. Tá príčina je v tom, čo nasledovalo potom. Viete, my sme takí frajeri, že nikdy si nepoložíme otázku, či bola alternatíva a čo by bolo keby. No čo tí Američania mali po tom pade dvojičky povedať? Keď na Blízkom východe vyčíňali gunnery typu Saddama Husajna. Áno, ešte raz, že dnes už vieme, že proste sú o tom, to už sú satiristické všelijak ako keby videa na tom YouTube s tým Deacon Cheney, ktorý tam akože na tej tlačovej konferencii hovorí o tom, ako našli sme tie zbrane hromadného ničenia. Vieme o tom človeku, ktorý mal byť tým svedkom, že to bola proste, že to bolo všetko nepravdivé. Čiže ten dôvod, ten priamy dôvod, ktorý oni využili na tú inváziu, to bol to, že sú tam zbrane hromadného ničenia, sa nepreukázal. Čiže preto sa pýtam, že ako to máte dnes, že či stále, ako, že bolo to dobré rozhodnutie? Vy ste dnes preukázali, pán Blaščák, veľakrát detailnú prípravu na tento rozhovor. To ma vedie k úprimnej otázke. Nepokúsili ste sa, keď ste citovali Dicka Cheneyho, nepokúsili ste sa nájsť moje výroky v tej dobe, moje zdôvodnenie? No to je pravda, že nie, lebo tam to, ja vás vnímam... Pán Blaščák, odporúčam vám to, lebo nenájdete jediné, kde by som sa ja oháňal chemickými zbraňami. Ja som sa oháňal iba v tom zmysle zbraňami, že boli nevyvratiteľné dôkazy o tom, že v minulosti vykynožil 10 000 svojich spolupčanov a to je dokázané. I peritom a kadečom. Ale ja som argumentoval úplne inak. Čiže vy hovoríte, že to je také keby podobné to rozhodnutie ako s tým Kosovom. Presne tak, pán Blaščák. Viete, to tí sviniari z Al-Kaidy, oni niekde mali podhubie. Podhubie finančné, podhubie ideologické, podhubie politické a s tým sa bolo treba začať byť. A stále som o tom presvedčený. A skôr sa hnevám na Obamu, aký mierotvorca sa z neho stal zo dňa na deň, keď išiel po tú Nobelovú cenu, ja som vedel, že je zlé. Keď povedal, že ide resetovať vzťahy s Ruskom, ja som vedel, že je zlé. Nebol problém to, čo urobil Bush, ale to, čo urobil Obama. No, a dneska čítajte, počúvajte, Obama sa chystá na penziu a teraz ja čítam dneska politikov zahraničnej tlači, dnes ráno som sa dočítal, že ide zvyšiť počet vojakov do Iraku. Na šlak trafenie. Prečo sme sa tak ponáhľali? No nie ste v tom sám, lebo ako keď pár rokov dozadu si pamätám, že tí demokratickí newyorkskí intelektuáli, New Republic a podobné teda magazíny, teda to sú proste tí newyorskí davičanci, to je ten hardcore demokratický. A títo ľudia 3-4 roky dozadu zalamovali rukami a byli na poplach, čo to ten Obama robí, že necháva toho Asada a tak ďalej. Čiže jeho vlastní ho štvali, vlastne z tých humanistov, z tých bývalých hippisákov sa vlastne stali vojnoví štváči na prvom roku 2012-2013. Čiže to len tak ako na margo, že v tomto no, že nie ste sám, že to... A viete, čo ešte si dovolím povedať, lebo do posiaľ sa pozeráme dozadu. Môžeme sa chvíľku pokúsiť pozrieť dopredu, aj vo svetle týchto migračných vecí? Svrbí ma jazyk, nebudem toho hovoriť. Dobre, ani vám mariť režiu, ale svrbí ma jazyk, chcem to povedať. Viete, inštinkt mi hovorí, 1000-krát pripustím, že sa môžem mýliť. Aj že som sa mohol mýliť, aj že sa môžem mýliť. Ale ja sa snažím rozmýšľať konzistentne. A keď sa dívam na to, čo sa dnes deje, keď sa pozerám, z ktorých krajín utekajú tí nešťastníci, lebo utekajú aj nešťastníci, alebo najmä nešťastníci, no tak mám pocit, že bez použitia sily mimo našich hraníc, teda západu, sa neobídeme ani v budúcnosti. Pretože naša slabosť týchto vagabundov provokujú. Raz sa volajú Al-Kaida, potom sa volajú Islamský štát, potom sa volajú Boko Haram a oni sa nejako neumenšujú.
oni sa nejako dvíhajú a my sa budeme do niečo nekonečne kúkať? Viete, ja som už prešiel svet, pán Blaščák. No a toto je, dobre, ale späť teraz ako keby do tej minulosti, že váš, čiže poviem to takto, že to kľúčové, alebo ten štýchmor, ktorý som si po tých všetkých teda pri tých prípravách akože uzavrel, bolo, že malý veľký muž. Kto? Vy. Fíha. V takom, a teraz, aby som vás neurážal, že nie je to, ako fakt, že neurážam vás tým, že malý, lebo ale v tom... 170 cm. Ale tá myšlenka je trošku, že tá analogia je trošku ešte má pokračovanie, a to v tom duchu, že v tom sa zrkadlí príbeh tej krajiny, toho Slovenska, že malá krajina, ktorá vie ako keby byť veľká, keď máte veľké ciele, že keď si dávame veľké ciele, tak vlastne to je jedno, že či sme menší než Petrohrad. A toto mne príde ako akože príklad alebo manifestácia tejto ambície, ktorú sme vtedy mali, že vlastne my vieme sa ako keby intervenovať, proste miešať sa do takých vecí ako proste Irak, Boko Haram, proste niekde úplne v Afrike, v púšti. Že toto je podľa vás, tak to bola taká historická ako keby okolnosť, ktorá vtedy nastala a začala, uzavrela sa a dobre, že je to za nami, alebo to by mal byť princíp, ktorý by sme mali držať a ktorý by mal k tej krajine patriť ako keby konštantne, ako niečo. Toto ma zaujíma. Mal by to byť princíp. Každé remeslo by malo mať akési pravidlá alebo nejaký zmysel. Viete, za komunizmu som nemal žiadnu inšpiráciu, lebo som vedel, že čo rozhodnú v Kremli, no tak čo sa budeme štorcovať. V 68. nám to ukázali, že keby sme sa trošku. No ale ja som veľmi tlačil to naše Slovensko na západ, lebo som veril, že more si budú iné. Oni aj sú, ale nemyslíte si, že je to celkom jednoduché si otvoriť pusinku. Ani v tomto slobodnom svete. Samozrejme, nikto vás nepošle do žalára, ale keď poviete blbinu, tak jednak sa zhovadíte a môže vám aj politicky trestniť. Čítali ste posledný rozhovor teda s premiérom terajším Ficom? Pán Blaščák, to ja naozaj musím robiť. Viete prečo, lebo hovoríte o tom názore, že lebo tam mňa zaujalo, tam ako veľa vecí zaznelo zvláštnych, ale jedna, ktorú opakoval na konci a zdôrazňoval viackrát, je, že budeme hovoriť svoj suverénny názor. Ten pojem toho suverénneho názoru, akože nie je jasné, že aký a tak, ale ako keby, že to je tá vec. S Ficom ma netrápte. Dobre, ale teraz mimo Fica. Nepatrí sa na premiéra vlastnej krajiny povedať, že takto trepe. Hej, ale nemyslím takto lacno, ale lebo začali sme tým predsedníctvom, fakt, ako, aj preto sme vlastne povedali, lebo to je podľa mňa veľká vec, že to je ako obrovská, Slovensko proste v rade Európy. Pán Blaščák, keď mám pozitívne prijať, alebo pojať túto prihrávku, problém Fica nie je v tom, že hovorí suverénny alebo nesuverénny, on nemá názor. Však čo bude 1. júla hovoriť? Ako to funguje? On nemá názor. Hej, ale ako to funguje v tom Bruseli, že hovoríte, že nie je to jednoduché si povedať? Hej, že no musíte prosto sa odhodlať a mať argumenty. Keď som povedal, že nepožičiame Grécku, viete, aká bola lavína? Moji najlepší kamaráti. Juncker ma načal, Balkenende pokračoval a Angela ma klincovala. No ale viete, čo som im povedal? Keď pôjdete so mnou do Košíc na tribúnu a keď poviete Košičanom, že Miky je debil, lebo vám uťahoval opasky namiesto toho, že mal pýtať Euroval, či jak sa to volá, keď toto urobíte, ja kapitulujem. No. A potom som im vysvetlil, dal som dole sako a za 15 minút som im vysvetlil, akými reformami sme na Slovensku prešli, že som nepýtal ani cent, že sme si požičali stand-by, neviem čo sme do každého centa splatili a že nerozumiem, prečo krajina, ktorá vstúpila 1.1.2009 do eurozóny, má cvakať na Grékov. No, a fertik. A to je dobrá prihrávka v tom, že ako vy ste vtedy, vy ste nás proste integrovali do tej Európy, čiže ako vy ste tej myšlenka, a dnes je veľká diskusia o tom, Brexit je tu referendum v Británii o 2 týždne. Je proste veľká nervozita, že o čo tu vlastne ide, čo je tá Európa dnes. Akože v 90. roky to bolo také, ako keby, že samozrejme, nikto si nekladol tie základné otázky, lebo veď to bolo, vlastne oni boli tí výťazí, čiže
Ale dnes tá debata je, tá generácia, proste dorastla aj nová generácia lídrov, otvárajú sa otázky, ktoré sa nikto nepýtal pred 15 rokmi a to mňa teraz zaujíma, že čo bola tá myšlienka Európy v tom čase tých 2000-2002 pre vás? Ako ste ich rozmenili? Čo je to, čo je tá Európa? Je to proste spoločenstvo ako aký komunitér, to je tá vec, alebo je to niečo viac? Je to superštát, je to perspektívny národ, proste nejaká, čo bola z dnešného, samozrejme, vášho pohľadu, vtedy tá vaša myšlienka o tej Európe, aj s prihľadnutím na to, keď hovoríte, že sme nepožičali Grécku, tak to tak smeruje, ako keby, že, že tým niečo už hovoríte, že ako tej Európe rozumiete. No. Tak to sa vás chcem opýtať, že čo vy ste si pod tým predstavovali, že čo to je? Dobrá, veľmi, veľmi dobrá vsúka. Pozrite sa, ja som vždy vnímal, že 89. je šanca na mier v Európe, ale nevnímal som to tak osudovo a v prvej line, ako to vnímam dnes. No prosto v odpovedi na vašu otázku to poviem ľudovo, jednoducho. Ja som chcel, aby sa Slováci mali lepšie. A ja som vedel, že keď sa budeme blížiť do EÚ, tak naša reputácia sa bude zlepšovať. Ja som vedel, že z požičiek nevyžijeme, teraz to rozprávame s Miklošom, našim ukrajinským kamošom. Ja som vedel, že zúfalo potrebujeme investície. Viete, v knižkách prečítate múdre slova, ale realita je šilene ťažká, ale krajšia. Reštrukturalizácia, aké hlúpe slovo. Ja som zažil, čo to je reštrukturalizácia, keď ma celé Považie išlo zbiť alebo zabiť, lebo som s Havlom zavrel zbrojovky. Vy nepamätáte? Havel a ja sme zatvárali zbrojovky. Čo je blbosť, ale dobre. Mali sme nezamestnanosť 21%, ale v reálii 25%, lebo Mečiar nedovolil prepúšťať zo štátnych podnikov. Ja som zúfalo vedel, že musíme mať čisté prachy, investície. A čisté prachy, investície na Považie, na východ, do Žiliny, do Tepličky môžu prísť len vtedy, keď nebudeme mať povesť, že sme Urundi Burundi, ale že sme civilizovaná spoločnosť, ktorá sa civilizuje, lebo, alebo aj smeruje do Európskej únie. Toto bol drive. My sme mal o to Ivan Mikloš vo februári a to vy hovoríte, ale ja to poviem, že je to taká... Lepšie ako, nie? Ale zase... Povedz sa, ak som ho mohol naštrať. Ale vtedy tam boli ďalší dvaja, takže on bol to trošku iný formát, ale teraz... Čiže, ale... Je to také technokratické hodne, že vy ste inžinierovný ekonóm, čiže ono to dáva ako keby že takú vnútornú logiku. Že, ale keď počúvate tých intelektuálov, že vy ste sa s nimi aj stretávali, akože robili ste v kantone tie stretnutia, čiže mali ste k tomu nejakú citlivosť na tých ľudí, ktorí píšu o tých humanistických ideáloch, o takých tých abstraktných veciach a hovoria, že to je to ten základ tej Európy. Dnes pôsobíte v tom Bruseli, proste ste tam vnúte, tak povedzte si, že jak to vnímať, že to sú také rečičky, že to sú také ako keby, že do novín sa píše, lebo to ako keby, a vždy sa to bude písať, aj v 60-tych rokoch to písali proste frankfurtsky, že to bude vždy, ale to vlastne ako keby nerozhoduje, že to je len taká beletria, ktorá... Ale nie, pán Blaša, možno máte ten dojem preto, lebo ja občas mám tendenciu hovoriť brutálnejšie, alebo ľudovejšie. Ale veď predsa, keď som sa rozhodol s Miklošom mohutne privatizovať, veď to je hodnotová záležitosť. Ale myslím, veď to je vec hodnot. To sa týka krajiny, ja sa pýtam na tú Európu. Potom mi pomôžte presnejšie teraz porozumieť pointe, lebo som sa trošku stratil. Ale sú ľudia, ktorí si myslia, že myšlienka Európy, ano. Že tu nie je to, že keď do nej vojdeme, že Slováci sa budú mať lepšie, ale že to je mier, že to je vlastne... nejaký spoločný duchovný priestor, že vlastne niečo nehmotné, že nie je o tom, že majú... Hodnoty, pán Brašek, ja som porozumel, už teraz len som si nebol istý, lebo som začal s tým, že aj za privatizáciou boli hodnoty. My s Ivanom sme si sadli preto, lebo my veríme hodnotám. Viete, to desatoro nie je žiadna blbina. Netvrdím, že som svätý, alebo že 100% podľa neho žijem, ale není zle sa snažiť o desatoro. A to máte potom aj v privatizácii jasno, a to máte potom aj inde jasno. Jasné, že hodnoty by nás mali držať pokope, len o tom nerozprávame. Odkedy odišiel Helmut Kohl, zdochol pes, obrazne povedané teda. Nikto o tom nerozpráva.
A pritom samozrejme, že o tom toto je ten projekt Znovu zjednotenej Európy. O tom, aby sme formovali kontinent, kde si budeme rozumieť, pretože veríme v perspektívu spoločne zdieľaných hodnôt. Už teraz o tomto nehovoríme. Samozrejme, pán Blaščak, že dnes viem oveľa viac ako včera a už dnes, keby ste sa ma pýtali, aký je narratív našej branži, keď chcete intelektuálsky slovník, my hľadáme teraz v Európe nový narratív, nový príbeh, lebo spoločný trh už máme, spoločnú menu nemáme všetci, ale už ju máme, teraz strácame ako keby pôdu pod nohami, máme sa dobre a hľadáme narratív. Samozrejme, že bezpečnosť, samozrejme, že mier. Samozrejme, že to je dneska ten mala by byť tá hybná sila. Ale budeme monfordírovať celé roky o tom, či viac Európy, menej Európy, či federalizovaná Európa, alebo aká Európa. Ale pokiaľ môjho názoru sa nevrátime, hoci sa všetko mení, ale niečo by malo byť alebo platiť ako taká elementárna báza, ktorej keď sa budeme pridržiavať, sa nemôžeme pomýliť. Ja verím v osobnú slobodu a osobnú zodpovednosť. Ja verím v zmysel obete. Ja verím v solidaritu. No a teraz, zmysel obete, to je dobrý. Pre mňa tá otázka sa dá pre... Lebo ja ju mám takto, že ja sa ju takto vymám. Išiel by som bojovať, akože bojovať. Tak, ako Ukrajinci bojujú dnes na Donbase, že išiel by som ja bojovať akože za Európu alebo za Slovensko. No presne ste nadviazali. Vylučuje sa to? V mojej hlave nie. V hlavách niektorých mojich blízkych kamarátov sa to ešte vylučuje. Nebudem menovať. Ale aj mne veľmi blízky kamaráti mi povedia, Miky, do Británie nikdy nedovolia vstúpiť inej nohe, ako je britská. Vojakovi. Ja mám o tom svoje vážne pochybnosti, že nedovolia. Keď budú naozaj v Brinde. Áno, veľmi ste to zrýchlili a urobili ste dobre. Pretože mnohí si myslíme, že v tej rozdielnej, rozmanitej Európe to je nepredstaviteľná myšlienka. Ja neviem, ako to bude technicky, ale keďže som už naozaj prebehol svet, tak vám môžem prezradiť, že na takom Cypre som našiel batalión pod vlajkou OSN, modré čiapky, kde slúžili Srbi, Slováci, Maďari, Briti, Španieli. Viete, kto im velil? Slovák. Keď som to Orbánovi povedal, že Viktor Slovák velí vašim Maďarom, som sa cítil znova ako... Vtedy dostal chuť vystúpiť za Viete čo, ja tomu verím. Ja tomu verím. Neviem, či to bude spoločná armáda formálne, alebo či to bude organizované na báze ala mierových misií, ale bojových misií. Ale vnútorne som veľmi silno presvedčený, že toto sa stáva a bude novým narratívom znovu zjednotenej Európy. Postarať sa o bezpečnosť občanov. Neviem, ako je v Žiline, neviem, ako je v Zariečí, ale ľudia v Európe pociťujú, že sú málo chránení. Ja to cítim. V Belgicku vám môžem prezradiť, kde každý týždeň lietam skoro, a niekedy aj dva razy. Mi hovoria kamoši, že zlyháva belgický štát, že sa necítia bezpečne na uliciach. Verím tomu, pretože tam fungujem aj ja sám. Čiže ono je to tu, či sa nám to páči alebo nepáči. Zrejme by sme sa mali brániť harmonizácie daní, čo je iná téma, lebo sa chceme stále mať lepšie a dobiehať najlepších. Zrejme by sme sa mali brániť hlúpým technickým normám, ktoré za každú cenu musia byť rovnaké, možno nemusia byť. Možno by sme sa mali brániť tej šílenej byrokracii. Som dosť nervózny, ja osobne z bruselskej byrokracie. Ale na druhej strane rozumiem stále menej, prečo by mala mať Veľká Británia, Francúzsko, Nemecko a V4 rozdielne zahranično-politické priority. Nebodaj rozdielných kamošov alebo rozdielných nepriateľov. Nerozumiem. A ako náhle sa zjednotíme, že máme rovnakých kamošov a rovnaké hrozby, potom je už milimeter spoločným bezpečnostným silám. Dobre, čiže
ako keby ten odhad je ten návrat tej ako keby pôvodnej šumanovskej myšlienke, hej, ktorá neskôr sa nepresadila, lebo to bola tá myšlienka spoločnej armády. Nič nového. A teraz nechajme chvíľu tú Európu, ja mám ešte jednu takú otázku alebo jednu tému. A teraz späť k tomu príbehu, toto sme prebrali, teda to, ten veľký, najväčší príbeh o tej Európe. A teraz späť do toho stredu o tom vašom SDKU. A mňa na tej, nebudem sa pýtať proste žiadne osobné veci a tak ďalej, ale takto. KDH je strana, ktorá, ja ju vnímam ako nejakú nástup, alebo minimálne v tej hodnotovej rovine je nositeľom tej tradície toho, no nazvem to, proste to, tej ľudáckej tradície. Som trošku akože preháňam to, ale ako keby aby bolo jasné. Veď koniec koncov aj otec toho zakladateľa bol v podstate významný predstaviteľ Slovenského štátu. Čiže, ale teraz mimo akýchkoľvek, nechcem hovoriť o Tisovi, nechcem hovoriť, ale proste je to kresťanská strana, hej, čiže založená na takomto, proste to je tá Hlinková ako keby repríza tých 90. rokov. SDKU mne prišlo ako taká inovácia v tej forme toho politického, akože politického života na Slovensku, kde išlo ako keby o mix alebo o nájdenie nejakej rovnováhy medzi občianským a tým religióznym, kresťanským, katolickým princípom. Toto bola tá myšlienka, že takto ste to akože stávali, že keď ste si povedali, že ideme urobiť tú novú stranu, proste urobíme to poriadne, bol tam Ivan Šimko pritom, Ivan Mikloš, ktorý prešiel vlastne z DS-ky, a tých zo pár ďalších ľudí, ale tá ideologicky, teraz zapýtam na tú ideológiu, že o to tam išlo, tak že to ste chceli urobiť občiansky, že občiansko-liberálna, ako keby, že rurálno-mestská strana, také niečo? No, aj áno, aj nie. Začnem od konca, potom pôjdem trochu dozadu. Možno vás teraz pán Blašek trošku sklame. Ja som tu SDKU zakladal bez nejakých hlbokých filozofických úvah. Ja som to musel urobiť, aby som si udržal stoličku. Prosím vás, nenevajte sa na mňa, ani ma nezabíjajte, ale ja nemienim sa schovávať ani recitovať hlúposti, ktoré by neboli pravdivé. Keby ma ten Jano nechal na pokoji, tak pekne dovládnem 4 roky, alebo 8 rokov, alebo koľko. Ja som sa modlil, od kedy som sa stal premiérom, aby mi pán Boh dožičil ešte rok, potom ešte rok, lebo som tušil, že tú krajinku do tej Európy môžem dotrpať. Preto som tak žiaril v tej Prahe. No ale keď už som videl, že musím, tak čo som mal ja čas na nejaké ideológie? Uh-huh. A tak sa do tej našej straničky vteperil kdekto. Aj pekní ľudia, lebo vy ste mi vymenovali len pekných ľudí. Ale aj menej pekní ľudia. Potom som musel vyšmáriť celú bratislavskú organizáciu. Nie preto, že som mačo, ale že ma tlačili k Ficovi. A že mi zneschopnili konanie krajského snemu. Že ma chceli znemožniť. Preto Šimka som neodvolal, pretože som mačo, ale že som potreboval urobiť poriadok v republike. Čiže prosto a dobre, toto bola otázka politickej moci. No, ja využijem. No, ale môžem sa ešte vrátiť, no. Lebo ste zmiešali dve veci v jedno. Ale pán Blašek, ja samozrejme, že ja som kresťanský demokrat a ja stále túžim a snívam. Ja som chcel slúžiť v strane, ktorá by bola také CDU. Ja som tiež homopolitikus. Ja som dneska tiež veľmi nešťastný, keď sa dívam, čo sa deje od stredu na pravo. A nielen, čo sa týka SDKU. Keď som kandidoval proti Jánovi Čarnogórskému, a tam je point. Tam je point. Neviem, či to bolo 96, sami veci niekedy... August 96. Hej? Hej. No tak začali chodiť za mnou z okresov a tak, a videl som, že aj to zabera, tak som ohlasil kandidatúru. Hneď sme mali 14% prieskumov, si pamätám. Na tej som zúfalo rozmýšľal, ako to na sneme poviem, že čo vlastne chcem. A to sú veci, ktoré zaraďujem do tých, ktoré si budem pamätať furt. No tak som zúfalo rozmýšľal, vedel som, že tam traktáty nemôžem rozprávať rodinové, tak som použil takýto obraz. Som povedal na sneme KDH, že keď som bol chlapec, v lete vždy ma rodičia poslali k starým rodičom. Z pravidla do Lieskova pri Spišskom Kejnovej vsi, kde bol ten môj dedo Kulak, skvelý človek, ktorý zomrel tak, že pasol krávy a zaspal pri strome.
ako 80-ročný. No a ešte keď Rusi prišli, som vyháňal kravy v tom 68. roku. No a vtedy som zažíval také krásne letné dni ako chlapec, že v piatok prišiel domov môj strýko, birmovný otec, člen komunistickej strany Slovenska, ktorý sypal, čo sa to sype v Tatrasvite, nebolo to uhlie, koks do kotlov, roboš zrobený, ruky mal ako rašplan. Čiže piatok prišiel domov znudený, teda zrobený z celého týždňa, znudený zo stranickej schôdze a v nedeľu ráno ma budil do kostola. Tak pekne, krásne som tradoval s mojím strikom do kostola, no ale kostol malý vieskovaný. A dnes, keď sa pôjdete pozrieť maličký kostoly. Takže tam mali jeden krásny zvyk. Ženy dnu do lavíc, no a chlapi von, pod lipami. A mne to imponovalo, počúvajte. Omša, žehnali sme sa, počúvali sme, ale šílenie mi to ako chlapcov imponovalo. Rád som chodil do kostola, no. Dúfam, že to nie je nejaká svetokrade, čo teraz tliacha. A vtedy mi to napadlo pred tým kongresom, či jak sa to volalo pred snemom KDH. Tak som povedal si taký obraz, že počúvajte, dneska sme akurát pre tie tetky, ktoré sú vo vnútri. A ja by som chcel stranu, ktorá bude aj pre tých chlapov, čo húria počas svätej omše. Revolúcia KDH. Hereza. 160 hlasov ste dostali a Čarnogórsky 234. A to som bol proti šílenej presile, lebo tie štruktúry logovali. Ty som povedal, že to vyzerá na úspech, že to, to bol, zabralo. To bol dobrý úspech. No? Dokonca, keď potom išlo o dvojité členstvo, keď Jano hovorí, že jak som sa zle správal, ja som bojoval o dvojaké členstvo, chcel som byť aj SDK, aj KDH, a to som vyhral. To hlasovanie som vyhral, len podľa stanov bolo treba mať ústavnú väčšinu a tam mi chýbalo pár hlasov. Pekne ste to vysvetlili, dobre. Chcem tým povedať, že na začiatku už to pomáha. A dobrý tak, obraz, nie? Vynikajte. Ja som zdenil, ja presne o čom hovorím. Ľudia, to isté. Dokonca dnes by som povedal, a nielen dnes, ale mne, ja som to bola metafora, viete, ale ja som vždy hovoril, sa ma pýtali, že prečo som kamoš s Kukanom. Viete, liberál, komunista, liberál. Ale ja som, počúvajte, ja som vždy cítil, že Edo nemá problém s desatorom. Že Edo veľmi dobre vie, že to není špatná vec. Len keby sme mali síly, no, sa toho aj občas drža. To, desatoro není špatná vec, ani pre neveriaceho. Veľa vecí sme neprebrali, čo sme, pretože sa nedá sa toho, lebo chcem to aj nechať publiku. A že my už zavrieme tú našu večer a potom pôjde publikum. Ale teraz sa vrátim, teraz, teda hovoril som na úvod, že tie 4 hviezdy svietili tomu Slovensku. Teraz jedna z nich, a teraz nadviažem na to, na tie snemy KDH, je práve tá vec, že ten Čarnogórsky vlastne v 2000 roku sa teda prestali byť predsedom KDH. Súhlasíte s tým, že to je jedna z tých vecí, ktorá ako keby predsa len pomohla napokon ako keby v tých ďalších veciach, akože práve preto na to, že vám odľahlo? Neviem, či mi odľahlo, ale Jano mal zmysel pre spoločné dobro alebo pre záujem svojej krajiny. To, kto tvrdí, že nemá, by bol voči nemu nespravodlivý. On mal preto zmysel. Netvrdím, že to robil s láskou, že to robil s nadšením, ale urobil pár dobrých ťahov. No tak áno, nechcel ísť na kandidátku moju, keď bolo SDK, no tak som to rešpektoval. Stále si robil nádeje, že sa na to javisko ako prvý herec dostane. Vôbec mu to nezazlievam. Ja som mu rozumel a myslím si, že dodnes ja osobne Čarnogórskému rozumiem. Ja si myslím... Kde s Kotlebovcami na tých demonstráciách? Ja nehovorím, že súhlasím. Ale rozumiete, OK. Je to o tom publiku. Mňa neoklame. Mm-hmm. Samozrejme, že sa mi nožík vo vrecku otváral, keď som videl, že kto tam na tom námestí stojí. Nielen Kotleba. Ale ja som videl meeting, kde bol Palko v jednom šiku s týmto Švec, či jak sa volá? Bilakov zaď. No tak to... Ale dobre, no tak politika je divoká niekedy, ale myslím si, že týmto pohnutkám rozumiem. No ja som nazval ten jeho spôsob politiky ako homopolitiky, že to je ten disidentský a ten sa ukazuje 25 rokov po tej revolúcii, do ktorej to disidentstvo dávalo a bolo jediné možné ako politické konanie. Jednu vetu. Keby Jano mohol byť premiérom, tak by ste mali z neho pocit premiérsky. Poznám historku, kde
decembri 1989 niekde sedia akože čarnogórsky kusy a Mikloško a tak srandujú, že teraz čarnogórsky mali do vlády k Čalfovi a teraz akože teraz kto čo bude a kusy, či bude minister a tak. A teraz niekto spýta, že čarnogórsky, keď bol premiér, to čo sa stane? A tam práve že, kto si z nich povedal, akože nebudem ho menovať, že no, keď bude čarnogórsky premiér, ty Miro budeš v base. Ako sa mám, no. Keby bol, teraz ja si pustím fantáziu na špacír, môžem? Viete čo, keby bol čarnogórsky premiér v roku 1998, s pravdepodobnosťou 7-3 poviem, že Slovensko je v EU aj v NATO. A hlavne, keby si ma rozobral ako minister zahraničných vecí. A my liberáli čo? Čo? Ste v EU v NATO? Viete, čo chcem naznačiť? Jano by bol to ťahal na západ s nami. Ja chápem, že vás poslal do toho Anglicka a tak ďalej, takže... Dobre, ale chcem to ukončiť tým, že teda, to je jedna tá šťastná hviezda. Tá druhá šťastná hviezda je to Rusko, teda Rusko skrachovalo v auguste, čiže Rusko ako keby tá... Teda, ako, nesúhlasili, ale ako keby nemali výtlak, nemali tú silu vtedy sa nejak tomu postaviť, tým našim ambíciám. Dokonca neuhrali ani tie pobaltské krajiny v tom čase ešte. Čiže to je tá druhá šťastná hviezda. Tá tretia šťastná hviezda je to, čo sme sa tu tak bavili, že oni nám fandili, že teda fandili nám aj ten Žežinský, aj tí Poliaci, že ako keby bolo to treba odmakať, ale ako nie úplne to akože ich hlavne. A tá štvrtá je, a teraz to poviem, že mne sa zdá, že to ste ako keby, že vy, tá štvrtá, že nebol čarnogórsky ten premiér, ale že ste to dali vy. To sa zhodujú mnohí ľudia a oni to vlastne o vás hovoria, tak v tom sa všetci zhodujú, že tá energickosť, vás to bavilo, akože proste fakt, že zlietali ste, bavilo vás to, užívali ste si to, presne to, proste, že to bolo niečo, čo, že sa v tom našli, ako v tej veci, že nebolo to ako keby, že do roboty chodím a vôbec nie, ale že ste sa proste v tom našli. A ste to vedeli vybaviť. To sa dodnes hovorí, že nevieme to polepiť, zavolajte Dzurindu, nie? Čiže... tak, no to si pamätám už na strednej škole, na ZDŠke, keď nás načapali fajčiť, tak, alebo keď sme niečo vyvedli, vždy prišli kamoši za mnou, že to vybaviť. No? Hej, že ste to vedeli vybaviť, že ste vedeli, proste vedeli, o tom Kanisovi sme tu rozprávali, proste ako, že neuveriteľné, že všetko možné ste vedeli, nemožné proste pospájať do kopy. Takže toto ja, tak by som chcel týmto, akože na teraz túto našu, tento náš rozhovor uzavrieť, že to ja vidím ako tie štyri a že to sú, každá z nich je úplne z iného sveta, že každá z tých hviezd svieti, ako keby nie je, alebo z iného vesmíru svieti, čiže to je veľká náhoda. Súhlasili by ste, taká posledná otázka, že súhlasili s tým, že je to svojím spôsobom že sa v Slovensku potom mečiarizme. Potom strach, akože vybuchovalo auto. Prezidentov syn bol, viete, ako šialené veci sa tu diali, hej, akože republika proste nefungovala tá republika. Že sa to vlastne za tých 15 rokov vlastne, že tuto takto sedíme, proste chodíme v tých, akože, že to je vlastne trošku taký zázrak. Je mi trošku blbo, lebo nie som zvyknutý, že počúvam dobré reči o sebe a ani nejak na to trénovaný, ale chcem sa vám za to aj poďakovať, lebo je to ľudské. Ale áno, keď sa na to pozriem tak trošku chladnokrvnejšie, so snahou sa odosobniť, no pri samačku je to zázrak. A čím som ďalej od tohoto obdobia, no tak sa mi zdá miestami až neuveriteľné. A hlavne súvisia sa s tou Ukrajinou. Predstavte, že oni tiež začínali, tak oni len 2 roky neskôr ako keby začínali. Áno, ale ľudia sa ma aj pýtajú, že prečo ma to tam ženie, alebo Ivana, prečo nás to takto motivuje. No, radi by sme odovzdali. Rád by som bol možno, keby som sa raz dozvedel, alebo aj keď sa nedozviem ja, možno moje deti, že povedia tak o nás, jak ja som povedal o Poliakoch. Keď oni sú zúfali Ukrajinci a majú prečo byť zúfali, tak im hovorím, počúvajte, však tu máte v roku 1997 niekedy v júli tá Madlenka v Budapešti, čierna diera, 97. 2004 americké noviny, Tiger Spotatier, Mikloš, majster financií sveta. Rozumiete? Nie 200 ročia
ale 1997-2004. Čiže ženieme ich, motivujeme ich, ale pravdu povediac možno aj preto, že už človek preskákal. To, čo preskákal dneska, sa aj čudujem, no, že tým pasciám sme sa povyhýbali kadejakých, lebo im bolo neurekom. My sme dobili Čínu. Akože v 2008 Slovensko mal najvyšší rast na svete, väčší než Čína. To bolo zafičané. Ale už to bolo dobiehanie. Táto automobilka fičala, iné automobilky, elektronický priemysel, samozrejme, že to bude dôsledok. Cez 11% HDP. Košeli, čo sa však mnoho ľudí, našich priateľov, bývalých priateľov, akože veľa ľudí vás nazýva vierolomný, zradca, neviem, intrigán, skorumpovaný a tak ďalej. To viete o sebe, nemusím to opakovať. Sama východka, no. Ale tak, najviac sa mi páči intriga. Dobre. Ale ja by som to tak uzavral tým, že akože nemám to zo svojej hlavy, už jemu toto by mi povedal, ale že za Dzurindu sme boli aj majstri sveta v hokeji. Pán Blašek, za toto máte u mňa najväčší. Sa chystám, keď sa s Ficom raz stretnem, ale teraz nemôžem, lebo ešte ho musím šanovať. Ale raz mu to tu natrem, lebo on sa vykrúti zo si čoho, ale z toho to, jak ja som si sedel na úrade vlády, Žigo z jednej strany, Palfi z druhej, Peter Šťastný, Miroša tam, Peter Bondra. Boli iné časy. To bol ten majstr. Keď som Klausa potlepka po pleci, keď sme v Göteborgu boli majstri sveta. To bolo super, áno. A vtedy, čo to bolo tesne pred voľbami, mimochodom máte voľby, 2002 to bolo na jeseň septembri, to si spomínam, že to boli také najmenej hysterické proste voľby vtedy. Akože nebolo dobre to v tých prieskumoch, nevychádzalo to všetko dobre, ale tak nejak sa to stalo, tesne to bolo, 78 poslancov ste mali, iba však to potom sú boli tie problémy všetké, ale ako keby, že tie voľby boli také nejak, že to bolo tak ako keby. Ľudia sú nakoniec spravodliví, sú, my politici to neradi, priznávame, najmä keď prehráme, ale vtedy som cítil úžasnú satisfakciu, úžasnú, to bola taká vzpruha, ľudia cítili, že sme blízko, ešte tam nie sme, ale že sme veľmi blízko. Nikto nás nejak super neoslavoval, ale zavolili tak, že sme to mohli dokončiť, no, to je pravda. No, ešte taká série dvoch otázok z tej časti všeobecné, že mňa zaujímajú dve veci, že podľa vás, čo si myslíte, čo je váš najväčší príspevok k demokratizácii krajiny? Akože také tie vnútorné, nemyslím tie formálne, akože voľby a strany a tak, ale keby, že osvojili si myšlenky demokracie obyčajných ľudí, že u tých ľudí, čo podľa vás, je také niečo? Čo som ja urobil? Čo ste vy urobili? Fúha, keď ja tak málo som o sebe nejak rozmýšľal. Viete čo, ale poviem vám asi takto zvolej, hoci tak nejak som o tom nepremýšľal. Pozrite sa, celý môj politický život je o hľadaní kompromisu. Pričom som sa vždy snažil z toho hodnotového mantinelu neuhnúť. Hodiny by som vám mohol, naznačil som to, jak to bolo pri NATO. Mohol by som o Maďaru rozprávať, ak chceli Komarňanskú župu. Nepamätáte si? Bože, to bolo utrpenie. Chceli odísť z vlády. Ja som bol niekde v zahraničí, sa hlasovalo na rade SNK. Ja som ich nemohol pustiť na Komarňanskú župu. Lebo ja verím individuálnym právam, nie kolektívnym právam. Čiže rád by som ilustroval, že to naozaj boli horúce chvíle. Ale vždy som sa snažil o konsenzus. V mojich vládach sa málokedy hlasovalo. Málokedy sa hlasovalo. Buď som ministra vyrazil, alebo sme sa dohodli všetci. No a dnes, možno keby som musel povedať, tak toto by som povedal. A tak mi to dochádza aj preto, že... Počkajte, teraz mi trošku, akože beriete mi vietor z plachet, lebo ja mám jednu vetu od vás z novín, akože budem si pamätať asi celý život, lebo to je podľa mňa. Na vláde sa nediskutuje, na vláde sa rozhoduje. Áno, áno. Hovoríte, že... No ale dopredu to musí byť pripravené, pán Blašek. Keď nemôžem prísť na vládu a tam recitovať. Okay. To keď bol minister nepripravený, tak som už maril materiál na stole a išiel domov. Okay. Keď neprišli ministri zladení, tak čo tam majú čo robiť? Na vláde sa vyjadruje rozhodujúcim meritérnym spôsobom. Nie, či na strane 222 je jedna čiarka navyše alebo chýba. A prosto sa prijímajú rozhodnutia, za ktoré vláda potom nesie politickú zodpovednosť. Helmut Kohl rokoval tak, že tam neboli ani papiere na stole, to všetko bolo pripravené. Oni sa zišli, aby to potvrdili
aby všetci nesli politickú zodpovednosť a sa šla fajka. Rozumiem tej vašej odpovede, že teda akože hľadanie koncenzu, že to je vlastne ten život. Áno, a viete čo, ja si to dnes neskutočne uvedomujem v Európe. Veľkí sú unavení, radi by dirigovali, dneska všetci nadávajú na Vyšehradskú štvorku. Ja nie som advokát ani Kaczyńskiho, ani Fica už vôbec nie, ale strácame trpezlivosť. Nás je 28. Ja trošku som nervózny, lebo strácame trpezlivosť. My nemôžeme prehliadať Poliakov. Teraz som našiel záznam z rozhovoru, keď ma Angela pozvala Merkelová vo februári 2007 do Berlína, keď som skončil po 8 rokoch, urobila nádherné gesto, ma zavolala na ranejky. No tak som hodinu u nej sedel, ona je zlatá, veľmi skromná, šikovná, stále sa pýta, čo robí Viktor, čo robia Tito, čo s Čechmi, hentu, tamto. A potom mi na konci hovorí zdvorilo, máš aj ty niečo, čo mi chceš povedať? A ja jej hovorím, hej, no hovor. Hovorím, vieš čo, to tak na konci, lebo ja som so Schröderom vládol, hovorím, na konci som zistil, keď sme skončili skoro v ten istý víkend, som začínal so Schröderom aj končil 8 rokov, že sa dohodol s Putinom a že idú budovať plynové potrubia pozdĺž Baltského mora, obchádzajúc Slovensko, nielen Polsko, Nord Stream, ale aj Slovensko, Česko a my máme rúry prázdne. Tak sa zahniezdila a mi hovorí, rozumiem ti, ale neboj sa, reverzný tok my vieme zabezpečiť. A ja hovorím, Angela, to je fajn, to, za to som ti vďačný, ale prichádzame o tranzit. Teraz o tom píšem, chcem napísať do Financial Times, že ako ilustrujúc chcem povedať, že neraz tí veľkí strácajú s nami trpezlivosť, rozhodnú o nás bez nás, nad našimi hlavami, poza našimi chrbtami a potom sa čudujú, že neposlúchame. Alebo poviem to inteligentne, že nie sme dostatočne inkluzívni. Že neťaháme jedným smerom. No ale jak môžeme byť inkluzívni, keď Poliak je naštvatý, lebo prichádza, viete, tranzit plynu, to nie sú drobné. Ja len to ukončím, že zostaneme sami s našimi suverénnymi názormi. To hrozí. To hrozí, že zostaneme so svojimi suverénnymi názormi, som z toho nervózny, nebolo by to dobre, pre nikoho by to nebolo dobre, čiže treba sa pekne, krásne vrátiť a keď nestačia dva dni a dve noci, tak budeme sedieť aj tretí deň, aj tretiu noc. Ale vždy je lepší konsenzus, vždy je lepšia dohoda, ako pretláčanie sa, hlasovanie. Hej, a to je možno odpoveď na tú otázku, že prečo toho populizmu tak, že čo je, ako, že jeho viac a čo to vlastne ten populizmus je, že odpoveď by mohla znieť, že to je to, keď tých lídrov nebaví lietať do Bruselu. Áno, pán Blaščák, alebo chodiť s Fogašom popri Dunaji, alebo s Jožom Migašom po nádvoriach bratislavského, ale nemám to komu veľmi povedať, nikoho to nezaujíma, ja sa vôbec nehnevám. Viete, koľko ma to stálo síl, keď mi Jozef Migaš povie, vieš čo, premiér, ty stiahneš Mikloša, ja stiahnem Šmegnerovú. No. Lebo jej mal plné táčky, viete, Brigity. No tak, viete, koľko ma to stálo? 5 hodín, 6 hodín, 4 rande, 5 rán, Jožko, ty ju stiahni, ja nie. Prečo? No nakoniec pochopil. On ju stiahol, ja som Mikloša nestiahol. Stiahol, to je vlastne slovník zvláštne. No tak ja som ju nevyhodil. Tak. On ju musel presvedčiť na stranických orgánoch, že podala demisiu, ale ja som ju nevyhodil. Ale ešte dve veci k tomu. Spomínam si, že vás to podľa mňa až bavilo, že to je o tom. Na konci tej druhej vlády bol štrajk lekárov. A teraz tiež sme mali štrajk pred týmito voľbami a tá vláda sa k tým spravila, takže neexistuje to, nikto sa s tým nebavil a proste cez hovorcu niečo proste povedali. Ale pamätal si na to, že vy ste za nimi išli. Že vy ste tam išli, tam ste tam ako keby, že oni tam po vás akože vykrikovali, hádali, ale niečo na tom bavilo vás. Bavilo, mňa sa pýtala moja... A dohodili ste to. Nahádzali na mňa plášte, ale ja som sa nehneval. Viete, prečo som sa nehneval? Lebo keby som nerobil zmeny, by nehádzali. Treba dneska zmenu v zdravotníctve. Nie? No vidíte, dneska nehádžu. Dneska. Ja som bol celkom happy a moja táto rehabilitačná sestra Dorka, ja si ešte aj meno pamätám. Pani Dorka mi hovorí, pán premiér, a vy viete, čo vás čaká v tej sále? Tam je asi 500 miest.
A hovorím, pani Dorka, ja som z Mečiara tak vytrenovaný, že plus minus viem. No tak pripravili tam takú estrádu, ja som sa im nevysmieval, ani som to nekomentoval. Časť tam bola úprimná, časť tam bola naranžovaná, ale nakoniec som to zniesol 3,5 hodiny so zlomenou nohou vyloženou, lebo však to bolelo, lebo som pochopil, že aj keď trošku neskoro, ten Zajko mohol tiež byť trošku rýchlejší, on bol trošku lenivý, majster sveta, ale že predsa len robíme zmeny. Mne už za komunizmu povedal jeden námestník, taký múdrejší. Jeden bol veľmi múdry, od Koši, od malej rodiny mi hovoril, vieš čo, rob zmeny. Neboj sa robiť zmeny. A ja mu hovorím, súru námestníka, keď sa pomýlim, opravíš. Na to je chyba, aby sa opravila. Najhoršie je nerobiť nič. Štefan Vaňa. No, dobrý chlapík to. Štefan Vaňa, áno. Naučil ma nosiť kravatu. Pozdravujeme. No. Asi jeho nie, ale aspoň jeho rodinu a potomkov. Myslím, že zomrel Štefan Vaňa, ale bol to veľmi dobrý odborník. A ešte poslednú moju tému, ale nie tému, len takú otázku. Nechali sme všetky tie veci vnútropolitické, ale jedna vec predsa niečím vám nemrzí, že ste nechali takto školstvo. Aj mrzí, ale úprimne povedané iba zručením obmedzeným. Pretože som nevládal všetko. Že Ukrajinu a školstvo proste to sa chalo. Tak možno aj iné veci. Pamätám si, že som zaangažoval do reformy športu, lebo som mal k tomu blízko, aj som mal kamarátov, ktorí do toho byli, aj som vedel, že to je zlé. Nerad to hovorím, niektorý minister sa vydarí, niektorý sa nevydarí. Ja som do toho veľmi nemohol ani vstupovať, pretože na koordinovanie tam toho veľa nebolo. Do zahraničnej politiky som vstupoval, do ekonomických rozhodnutí som vstupoval, do čerpania eurofondov som rozhodoval. Zrejme ten rezor nemá šťastie na manažéra. Ale zase, aby som sa išiel bičovať, to by nebola úprimná poloha. Lebo keď si pozriem ten film, keď si pustím ten film a priority v politike, ešte sme to nespomenuli, bolo, je a vždy bude o prioritách. Vždy bude, či Washington je prvý, alebo Kiev je prvý. Vždy bude, či chlieb je prvý a automobilka by prišla do tepličky, alebo budem snívať o nejakých vedatorských vzdušných zámkoch. Či rozmýšľam dobre, či nerozmýšľam dobre, to už posúďte sám, ale v mojej hlave to zostalo tak, že ma to trošku mrzí. Aj som si nechal individuálne vypracovať niektoré štúdie. Aj si pamätám jedného múdreho človeka, Šucha sa volá, aké mal originálne nápady. No dnes len šéfuje jednej z najväčších. Poznáte. Poznáte, no. Čiže naviac sme asi nemali silu, no. Prusovských vedeckých agentúr, proste to ako veľmi významný človek. Áno, áno. Z tej vedeckej ako komunity. Jeden z najvyššie postavených Slovákov európskej administrácie. Áno, áno, Vlado Šucha. Myslím, že Vlado Šucha. Vladimír Šucha. Vladimír, hej. Dobre, ja to uzavriem takovou, to som si tak pripravil, že vlastne mám, že každá diskusia, že nic sme nevyriešili, že každá diskusia je presúvanie ako keby problémov po stole, tak sme dúfam, že popresúvali to tak, že trošku lepšie rozumiete aspoň nejakým veciam z toho obdobia. A ešte jedna vec, že ja som sa bavil nejakým takým, ako môj obľúbený slovenský moderátor, o tom, že čo sú vlastne tie diskusie, že čo to je vlastne tá zvláštna vec, tieto verejné diskusie, že nie je to divadlo, keď to je naozaj. A on páči sa mi to, on hovorí, že vieš čo, to je také, že to je grande, že proste, čo môžeš hociak pripraviť, že to ako už napríklad, ale že to nikdy nevieš, že to je, že fakt, to sa mi páči na tých, že fakt, že je to niečo ako rande, a že najdôležšie, že rande je dobré vtedy, v podstate, keď má nejaké tempo. Že to tempo musí sedieť, že to je vlastne ako keby jedno, že čo tam tí ľudia povedia, či má otázky, nemá, ale ako keby, že to tempo. Tak ja len dúfam, že teda to, čo sme vám tu predviedli, že bolo, že nám to rande vyšlo, a že to malo nejaké tempo, že vás to bavilo. A teraz je priestor pre vás, pán Dulinda je váš. Nech sa páči, otázky, ako len chcete. Ale máme mikrofón ozaj? Nemáme. Máme hlasy. Viete čo, tak ja to aspoň myslím na tých troch ľudí, čo to počul. Máme. Nevadí, však máš, môžete. Miky, ja sa ťa chcem opýtať jednu vec, vrátim sa do roku 2006. Tam bol taký moment, že KDH vyšlo vtedy s problémom
výhrady vo svedomí, a o tom padla vláda, vtedy mali byť voľby, myslím, že v septembri 2006, a boli voľby niekedy v júni 2006. Myslím si, že KDH, pre KDH to bola síce silná téma, ale pre Slovensko, ako sa ukazuje, to bolo zásadné, že vtedy vlastne vláda musela skončiť a ten pán, ktorý doteraz vládne, vtedy nastúpil na toho koná. Myslím si, že keby sa to dotiahlo do toho septembra 2006, že ten Fico by sa dostal k moci? Mali by sme väčšiu šancu, že by sa nedostal k moci. Jednak si spomeň, že po 8 rokoch sme mali cez 18%. To nechápem, ako sme mohli mať taký výsledok. Chápem. Ale urobili sme pekný výsledok. Po druhé, no, nerozpakujem sa priznať, že Mikloš mal pripravené opatrenia tiež trošku populárnejšieho charakteru, lebo tá ekonomika to už umožňovala. Stihli sme 1/10 z toho. Čiže nepochybne ten výsledok by bol býval lepší. Len žiaľ, ten problém sa ukázal byť hĺbší. Ukázal sa byť hĺbší, lebo nakoniec my sme tú vládu mohli zlepiť. Ja som bol veľmi kritizovaný mnohými médiami, že som bol ochotný spraviť aj tretiu vládu. Možno si pamätáte. Mečiar veľmi chcel ísť so mnou do vlády. No a vtedy KDH sa teda postavilo na zadné. On je to zvláštny fenomén, to KDH. Ja nemám dôvod tu nepovedať svoje osobné presvedčenie. Pálo vôbec nešlo vatikánsku zmluvu. Oni to využili ako zámienku, už boli zo mňa nervózni, že toľké roky mali Miky, no, už to nevedeli celkom prežiť. Keby išlo vatikánsku zmluvu, mohli si to položiť na stôl, keď sme rokovali s Mečiarom. Tam bolo všetko otvorené. No, čiže toto nebolo o vatikánskej zmluve meritorne, toto bolo o videní, o stratégii, o odhade. Nechcem, aby ste si mysleli, že som nejak zamilovaný do toho Janka, ale Jano je politik a často mi hovorieva, že politik potrebuje tri veci a jedna z najdôležitejších je odhad. Pomýlili sa, nemali dobrý odhad. Nemali dobrý odhad, no škoda, nevrátime to. No, môžem, ja využijem to. Vatikánsku zmluvu je veľa. Tak som sa toho neprišiel, lebo že... Lebo to je zjedená vec od Mečiara, to ste dostali na stôl, asi to bol ten jeho ťah, že nechcú ma nikde iba v Rusko, vo Vatikáne. A vy ste to vtedy proste zastavili, že tam boli tuším tri zmluvy, kde ste proste, že OK, a to, tá výhrada bolo posledom nie. A to ma zaujíma teda, že hovoríte, že bolo by to na stole, keby to otvorili, že to by ste pustili? Že bolo to pre vás ako keby tam, lebo predsa len... Nie, to vysvetlím. Poprvé, drobné upresnenie, ja som podpísal aj základnú zmluvu, Nemečia, ja som ju podpísal, so Sodánom, v období Jana Pavla II. Zdedil som to v tom význame, keď ste hovorili o dedení, že to poletovalo v politickom lufte, že boli ste rokovania, Mečiar tuším aj bol vo Vatikáne a tak. No ale ja som nemal problém podpísať základnú zmluvu, pretože poprvé vedel som, že podobnú zmluvu podpíšeme aj s evanjelikmi a ostatnými náboženskými obcami, židovskou náboženskou obcou, čo sme aj urobili. Poďa... Toto je to taká výhovorka? Preto... Nie je to výhovorka, nie. No, podrite sa, že nemajú Vatikán. Máme, prosím? Ani evanjelici nemajú Vatikán. Ja viem, ale s predstaviteľmi ich cirkvi sme to podpísali. Poďalšie, pozrite sa, Vatikán je suverénny štát a my máme bilaterálnych zmluv do bezvedomia. Prečo by sme neurobili zmluvu s Vatikánom? Poďalšie hovorím za seba, nič zlého som tom nevidel. Každá krajina má nejaký rodokmeň, nejakú históriu, nejaké DNA. Ja som nič zlého v tom ani politicky, ani inak nevidel. Usporiadať tie vzťahy. Poďalšie, no ja som s Janom Pavlom II. Sa stretol už v 95. roku. Keď hovoríme o architektoch našej slobody, tak by sme nemali hovoriť len o Havlovi, Valencovi, ale aj, možno najmä Janovi Pavlovi II. Čiže tých pohnútok sa toho nebáť, rozpakovať a dodnes v tom nevidím problém, že som tú základnú zmluvu podpísal. Mám krásne pera doma od papeža. No, ale potom prišli tie vykonávacie zmluvy. A ja samozrejme som dosť skúsený pes na to, aby som vedel, na čo sa mám pozrieť. A teraz
použijem tú vašu metaforu z toho snemu medzi tými chlapmi, čo fajčia vonku a tými babkami dnu. Takže vtedy ste sa ako keby rozhodli. Pre tie babky na chvíľu. No, na začiatku pre tie babky a potom pre tých chlapov. Áno. Ja som cítil samozrejme, že nie je problém v zmluve o pastoračnej službe v armáde. Ale keď prišlo na výhradu svedomia, no tak som sa zľakol, lebo aj keď som železničiar a nie som právnik, hneď som zbadal, že cirkevné zákony, magistérium katolíckej cirkvi, odborne povedané, by bolo nadradené nad vnútroštátnym právom. No tak som zavolal biskupa Baláža, on mi porozumel na 3 sekundy. Tam bolo treba zmeniť 3-4 veci v tej zmluve a bola vyšla. No ale neboli ochotní to zmeniť, teda KDH-ci trvali na tom a ja som povedal, že v tomto zmysle ja takúto zmluvu na rokovanie vlády nezaradím. Premiér má svoju silu. Ja som zaraďoval, alebo nedovolil som zaradiť materiál. No tak sa mi začali vyhrážať, že či si uvedomujem, som povedal áno. To boli presne tie mantinely, o ktorých som hovoril. Že dá sa manevrovať, ale ja som červené čiary, zdá sa mi, vo svojom živote v politike vždy videl. Toto bola pre mňa červená čiara, ktorú som nemohol ako veriaci človek prestúpiť, že by nebolo Slovensko laickým štátom. Dobre, ďalšia otázka, nech sa páči. Máš? Páči sa. Dobrý večer. V prvom rade sa mi to veľmi páčilo, to spodobenie s tým rande. A si myslím, že ten váš rozhovor je to také rande, ktoré bude mať svoj príbeh ďalej ešte, bude pokračovať ďalej. Ja sa chcem dostať k veci, ktoré tu odzneli, aj k tým menám. Vy ste, pán Zurina, začal Janom Čarnogórským vlastne túto debatu, že vám pomohol. Myslím si, že tak, ako ste hovorili viacej tých príbehov o ňom, tak je skôr pozitívnych o ňom, tak že v podstate no, ja môžem povedať ako moje pocity, že to ste nespomenuli, keď vítal tých na motorkách, tých nočných vlkov, tak to sa mi zdalo ako dosť silná káva. Neviem, čo si vy o tom myslíte, ale chcem sa dotknúť jednej veci. Vy ste spomenuli viacej mien politikov a jedno meno mi chýba, Iveta Radičová. To nejako nepadlo. A ja si pani Radičovú vážim, ja si myslím, že je to politička, ktorá presahuje svojím rozsahom Slovensko, minimálne je v rámci Európy uznávaná. A osobne si myslím, že tá jej kariéra, dobrou slova zmysle politická, u nás, ja neviem, asi to veľký úspech, nemožno hovoriť o tom. A ja sa vás chcem priamo opýtať, nemohol ste pomôcť viac? No tak, ďakujem. Áno, ďakujem aj ja za otázky. Tak po poriadku, ešte k tomu Janovi. Viete, po tých rokoch cítim dosť veľkú slobodu, aby som aj silu, aby som vedel rozlišovať alegóriu, nechcem nikoho sa dotknúť folklór, od vážnych politických postojov a rozhodnutí. Mňa tí vlci mne žili netrhajú. Keby som mal podpísať tak, jak som podpísal tie prelety, asi by som im nepodpísal. A možno by ma presvedčil. Pre mňa to je absolútne triviálna záležitosť. Keď sa Jano postaví na Hviezdoslavové námestie zajtra a bude so Šepcom demonstrovať proti NATO, nehnevajte sa ani, toto by žili veľmi trhať nebude, lebo už v ňom sme a nebude tam veľa ľudí. Možno som ja teraz trošku cynik, nechcem byť cynik, ani nie som cynik. Len sa pokúšam ilustrovať, aby som príliš dlho nehovoril, že zdá sa mi, že ja už na to silu mám, aby som rozlišoval. A ani sa nenechám celkom oklamať tými Jankovými niektorými postojmi. Áno, v mojom ponímaní profesionálne je politik. Po druhé, je mi ľúto, že sa nevedel presadiť tak, aby nemusel robiť takéto kotrmelce. Lebo robí kotrmelce a ani podľa mňa niektorým sám neverí. Viacej k tomu nemám veľmi čo dodať. No, máme slobodu, no tak hľada svoje javisko tam, kde ho hľada. V tej vašej druhej otázke. Opäť by som bol najradšej, keby som ju mohol ilustrovať na príklade. Pane,
Uveríte mi, keď vám poviem, že boli dni, keď som bol trikrát doma u pani Radičovej, lebo zapískala? A býva neblízko, no vedení. Uveríte mi? Neexistuje jediné pozvanie, alebo jediné odmietnutie, keby som nebol jej poradil na jej žiadosť. Ak som sa narobil ako premiér, tak za jej pontifikátu som sa narobil nie menej. A to hovorím veľmi slušne diplomatickým jazykom. A sa mi nechce to ďalej rozvádzať. Mohol by som. Ako si sa mi nechce. Už vaše hodnotenie nechám na vás, ale ja osobne na toto obdobie nebudem spomínať rád. Lebo tam neplatilo to vaše, že na vláde sa nediskutuje, na vláde sa rotuje? Nie, tam neplatilo to, že jedna a jedna sú dva. Ale? Tam neplatilo to, že existuje niečo ako predvídateľnosť rozhodnutí. Áno. No, opäť, najlepší je príklad. Ja mám pár zásad, okrem toho, že sa snažím držať hodnôt. Mám takú zásadu, že najdôležitejší je výsledok, cení sa aj úsilie, dôležitejší je výsledok. Ale opäť, pozrite sa, už mám na to na aj vek, aj síly, aby som aj vám tu položil otázku. Daňový úrad Košice. Bol to klientelizmus, alebo to bola čistá vec? Nemusíte mi vôbec odpovedať. To je niečo aj s tými vlkami a tým černobylským prvným. Nie, to bola principiálna záležitosť. Pozor, však na to pomaly padla vláda. Pán Blašák, však som tam sedel. A tak áno, ale akože... A dodnes je to trauma. Nie, to je princíp, to nie je, že voľci, to je princíp. Však išiel od, veď viezla Miklošovi do rezortu, išiel odvolávať Mikulčíka. Hajkovci boli prví, tuším. Nie, pán Blašek, tu vás nepustím. Pretože na tomto sa ukazuje, či ten človek je kompetentný, alebo sa hodí na danú pozíciu, alebo nie. Pokiaľ Mikloš pochybil. Mala pani premiérka jedinú možnosť požiadať ho, aby odišiel. Viete, koľko ministrov som ja vyhodil za dve vlády? Počkajte. Ako sa volal ten pán, ktorý on hovoril o tej chybe? Akej chybe? No, ten pán Baďa. Baďa. Štefan Baďa. Čiže, akože pochybom naša vláda. Viete, že aj je škála tých chyb, že proste nechcete mi tvrdiť, že prenájom jednej z budov okresných daňových úradov, ktorých je neviem koľko, môže byť dôvodom pre odvolanie ministra. Akože, viete, že to je ako keby že na štát... Klientelizmus v rezorte nie je dôvod na odvolanie ministra? Pán Blašček, to naozaj, teraz ja sa vás pýtam, či myslíte vážne? Tam to nebolo ako keby jednoznačné, že o tom klientelizme, že ale to nebolo. Ale však na tom išla sa rozpadávať vláda. Ale nebol taký verdikt, že to proste bolo také, že ako nejaký ščurtok, vlastne neviem čo, nejako, viete, ale to je... Pán Blašek, odporúčam vám, aby ste sa začítali do faktov, aby ste si pozreli dokumenty z tej doby. Mm-hmm. Však na tom sa otriasala vláda. Ja si skôr pamätám tých Hajekovcov, že to boli prví, ako keby... Ale to s nami nesúviselo, alebo na tom to neviem tak vyilustrovať. Ale sa snažím pánovi, lebo si vážim, že tu sedím takúto dobu, ponúknuť ilustráciu, aby som mu ponúkol moje videnie, povedzme, témy, na ktorú sa opýtal. No koľko nás to traumatizovalo? Vedenie strany sa tým zaoberalo. Veľmi nás to stranícky poškodzovalo. Ja už som bol taký nešťastný, že som išiel do literatúry, do Wikipédie. Som si prečítal, čo je klientelizmus, no bola polovičná cena. A viete, čo to je principiálna otázka dodnes? Keď pozerám Bašternáka, Kaliňáka, daň z pridanej hodnoty, my sa nespamätáme na Slovensku, pokiaľ nebudeme mať silu ísť naozaj do dôsledkov. Ja teraz veľmi silne cítim, že toto je, teraz sme sa dotkli toho nervu. Môže okresný člen strany sa uchádzať o verejnú zákazku? Mám blízko, aby sme tu hlasovali. Vás vyzvať, aby som sa ja poučil niečo. Má alebo nemá? Ja hovorím, že má, ak dá lepšiu ako rovnocennú ponuku. A dovolím si povedať dnes, ako človek, ktorý sa necítil slobodnejšie v politike,
že pokiaľ sa naozaj nedohodneme, čo je mravné, morálne, dovolené nielen v zákone, ale aj čo je nepísané mravné a slušné, budeme vajatať, budeme sa potácať, budeme rozbití, nebude existovať pravica. Pretože nemáme jasno v takýchto fundamentálnych veciach. Jedna z tých vecí, keď môžem nadviazať, akože toto sedí, že už hovoríme možno túto otázku tým, ale jedna z tých vecí, tých fundamentálnych nepríde, že tá otázka, teda odpoveď na otázku, že kto je oligarcha na Slovensku? Teraz nemyslím, že konkrétne, vôbec nie, ale podľa nás, mňa nás čaká tá diskusia o tom, lebo proste prichádzajú tie, akože s príchodom Čepinského, to je ten hlavný, ako keby, že to sa tu niečo pomenulo, tak to vidím, ale teraz aj odhľadne to od neho, že proste prešli tie roky, tie dekády dve prešli, tí ľudia sa pomenili, popredávali, že nám nestačí ten starý pojem, ako keby to, keď, jak sme na nich pozerali, ako keby pred 10 rokmi, že už dnes je ako keby, že málo užitočné, teda. Ako vy to máte že zadefinované, že kto je oligarcha? Poviem vám úplne presne, ale ja by som ešte rád doplnil, môžem? Kývol by som na vašu interpretáciu misie pani Radičovej, keby sa bola dohodla s pánom Sulíkom a keby sme neboli hlasovali, neboli nútení spájať hlasovania. Potom by som na to, čo ste povedali, kývol. A už viacej sa k tomu nebudem vracať. Toto je rola premiéra. Ja vám z toho vychádzam, áno, vy uvádzate takéto, uvádzate detaily, ktoré nepochybujem, že sú pravdivé. A keď to berem komplexne, tak v podstate však ona už premiérkou nie je 8 alebo koľko rokov, ale v rámci Európy je akceptovaná. To neviem posúdiť. Aj ľuďmi, s ktorými vy ste známi a ja myslím, že... Neviem posúdiť, ale môžem priznať alebo pripustiť, že nepochybne je dobre zapísaná medzi európskymi lídrami, pretože priniesla obeť tým spojením. O tom nediskutujme, ale záleží, že čo chcete to, čo hľadáte týmito otázkami. No a teraz k tej... No ale v akom slova zmysle? O čom? Pravda, o čom? Nie, ja by som sa vrátil k tej otázke, ktorá vlastne bola smerovaná na vás. Či ste nemohol v rámci svojich skúseností a svojich kompetencií pomôcť, pretože ja myslím, že to bola dáma, ktorá mala koncepciu, ktorá mala víziu. Viete čo, nekomentujte, lebo potom budem zvádzaný. Budem zvádzaný, nehnevajte sa, ale... Na komentár by som... Ale tak berte rukom môj názor a hej. Môžem sa mi líť, ale je to môj názor. Ale na prvú otázku poctivo verím, že som vám odpovedal. Či si myslím, že som jej mohol... Mám veľmi tiché a čisté svedomie, že som robil naozaj, čo som mohol. A čo sa týka tej otázky, že čo je oligarcha, to je pán Blošek náramne jednoduché. Oligarcha je bohatý človek, ktorý má veľa peňazí a tieto peniaze používa na priame politické ovplyvňovanie vlády a politických grémií. Keď má, nebudem hovoriť mená, hoci má svrbý jazyk, v krajine, kde sa teraz často pohybujem, keď má konkrétny podnikateľ vo Vrchovnej rade, povedzme 7 poslancov a my aj vieme ktorých, no tak to je oligarcha. Ak je pravda, že Vladimír Pór mal v Národnej rade 3 konkrétnych poslancov a my sme vedeli, ktorý, tak to je oligarcha. Dobrá odpoveď. Podľa mňa presná. No je, veľmi. A teraz, a preto hovorím, že v tom necovi zaujímavé v tom, ani nie, že čo je oligarcha, ja som aj tak sa pýtal, že kto je oligarcha, ale ako... Oligarcha je takýto človek a potom samozrejme týchto poslancov a tento vplyv využíva na to, že vláda tancuje ako tu a tam on zapíska. A teraz... odbačame tej témy, ale myslíte si, že na Slovensku za vašich vlád a za Ficových vlád, že vplyv oligarchov, teda ako keby, že podieli, boli aké? Teraz ste ma prvýkrát dnes večer urazili. Nie, myslím, že nie, pozrite sa, tak ešte raz, že porovnujem, to porovnujem. Toto, vidíte, aké rande, hovoríte rande. Rande skončí. Pozrite sa, pán Blašek, no tak do roku, ja ruku nemôžem dať do ohňa za Migaša, za Bugiho,
ale aby mne niekto v strane rozhodoval inak ako ja a moje stranické orgány, to by som chcel vidieť. Ale nepýtam sa práve na SDK, že pýtam sa práve na tú... Ja som vám odpovedal. Podľa mňa to je nebe a dudy. Nebe a dudy. Nebe a dudy. Aj Bugy, ja netvrdím, že Bugy není kamarát s tým alebo s oným, alebo ja neviem, že Mikáš nebol... Pamätajte si také meno, že Košová na elektrárne, však mne vyslovovali nevôjru, nepamätáte? Išli ma odvolávať. Asi. Lebo Harach vyrazil Košovana, išli ma vyraziť. Tak či bol Košovan oligárka, nebol oligárka, dneska nemením skúmať, ale viem, že nemal na rozhodovanie vlády vplyv, pane. To keď mi, koľkokrát Pavol Rusko mi donesol nejaký dokument v zámena pozemkov pri tepličke s pozemkami v Bratislave, no tak letel aj s dokumentom, že si hlavu nedobehal. Čiže to, prepáčte za výraz, pán Blašák, ale dva svety. Dva svety. To nie, že o 2-3%, to sú dva svety. To, čo dneska čítam, viete, že môj pokladník založil offshore firmu v Londýne, či kde išli nás vláčiť po medzinárodných súdoch. Dneska, keď čítam, dnes sa to aj nechce rozprávať. Ani to nečítam. To sú dva svety. Ťažko sa čistí a nesmierne ľahko sa to zašpíni. A nepáči sa mi to. Dobre. Máte otázky ešte? Poďte. Ďakujem. Chcem sa opýtať na tú situáciu ohľadom teraz SDK, lebo ste tú stranu aj budovali a kedysi to bola vlastne najsilnejšia pravicová strana, dneska to už nie je najsilnejšia pravicová strana, dokonca ani nie v parlamente. Chcem sa opýtať, ako to teraz vnímate, ako to vidíte tú stranu, či po prípade, keby sa ešte vedete k voľbám, ako zvykla vláda a tak ďalej, nová doba. Viete čo, no nevedel som s tým nič urobiť, poprvé. Nevedel som s tým nič urobiť. Ja som videl, že ste zo mňa, alebo ľudia sú zo mňa unavení. Už keď som sa zasmial, tak som bol arogantný. Keď som bol unavený, tak som bol vyhorený. No prosto už aj v strane sa nevedeli dočkať, kedy zamávam. Trošku som bol prekvapený, že aj Mikloš mal takéto pocity. No tak čo sme mali už robiť? No. Krátku chvíľu som si myslel, že je šanca, že tak, jak sa pani Iveta často obracala na mňa, takže sa aj Frešo bude obracať. No ale viete, keď som s ním sedel 2 hodiny na obede a potom som sa ho spýtal, Palo, na čo si ma zavolal? Čo bola téma toho rozhovoru? Ja som železničia, viete, my nemáme veľa času na drísty a blablabla. Na druhú kolej alebo na štvrtú kolej. Tam není niečo, že medzi. No a keď sa to zopakovalo druhý raz a tretí raz, no tak som už potom povedal, Palo, priprav sa doma, napíš si poznámky, sformuluj si otázku a ja môžem prísť. No. Bumbác, ja mu hovorím. No, čo som s tým mal robiť? Nevedeli sa dočkať, kedy zmizneme a potom to už išlo. No, nevedel som s tým nič urobiť. A povedzte vy mi teraz dnes, čo s tým sa robiť dá. Sedeť pri tunkách, ale dobré. Pýtal som sa nejakých kamarátov v Bratislave, že čo by sa tak spýtali, a traja naraz, však traja naraz tú istú otázku, že či a kedy sa vrátite. To fakt? Pošlite ich za mňa. Vážne. Tak pozrite sa, teraz zase môžem to trošku zobrať z vážnejšieho konca, no. No vážne, úplne vážne. Poprvé, nie som si istý, že či únava z tých ľudí už spadla zo mňa. Či ešte stále sú veľmi unavení, neviem to celkom odmerať. Po druhé, ja už mám kopu ľudí okolo seba, vedem think tank Európskej ľudovej strany, mám 20 ľudí v Bruseli a 31 členských nadácií po celej Európe. Ja mám veľa práce, Ukrajina to je taká bokovka. Čiže už trošku tiež som niekde inde, ale bezmučenie sa priznám k dvom veciam. Poprvé, že ten adrenalín z výkonnej politiky mi trošku chýba. Ja som to nikdy neskrýval. Nie je krajšia, nie je ťažšia, nie je nádhernejšia funkcia, ako je predseda vlády zvrchovanej krajiny.
aj také, ktorá je členom EÚ. Tak jak je to Mikloško teraz prirovnával k atletickému 10-boju, že musíte aj zašprintovať, aj zabehnúť, aj skočiť, aj hodiť. Je to pekná, veľmi pekná práca. No len to je prvá vec, ku ktorej som sa chcel nejak tak priznať. A po druhé, že veľmi intenzívne ten vývoj sleduje. A snažím sa mu aj rozumieť, lebo sa to týka nielen SDKU, ako ste si všimli. Ešte je tu tretí element, že som znepokojený z opozície, pretože nevidím ani nápad. O nejakých víziách ani nehovor. Ale ja nevidím, počúvajte, ani nápad. Asi preto, že není, no? Asi preto, že nie je, áno. Ale viete, ak viete, aké reči sa vedú po bratislavských kaviarniach? Že to ja som vybavil. Nie. Ako fakt, že zažili sme si s vami všeliče. A dneska sa vedú, že Dzurinda, Migaš, to boli politici. To fakt? Vážne. Ale vidím, čo niečo u toho Migaša na tom bude. Ale opäť, hej. On bol akýkoľvek, ale keď išlo do tuhého. No, čiže vrátim sa k tomu, pozrite sa, keby, a teraz budem veľmi taký konkrétny, keď príde chvíľa, keď sa nájde, ja by som dneska rád s mládežou robil. Ja teraz by som chcel robiť s mladými ľuďmi. Keby sa by to sformovala partia ľudí, ktorí s tou pravicou niečo chcú spraviť, nepoviem, že nie. Ale samozrejme, že sa ani nemienim unáhliť, ani nechcem vyzerať, že no, bez toho nemôžem žiť, lebo bez toho adrenalínu, no, tak si ho hľadám niekde inde, v tom Kyjeve a behávam možné i nemožné preteky. Možno mi ešte takú jednu otázku, že už ste uvoľnená, ale to ma tiež to napadlo, že vy ste ako keby, že prerastli Černogórskeho a on je na vás ako keby, že dá, akože nahnevo. Jano, na mňa? Hej, no však kvôli tomu je taká úplne. A viete čo, že si nemyslím ani veľmi. Tak to vtedy vyzeralo by nás, akože v tom čase. No tak momentky, to je jasné, ale my keď sa stretneme, tak už prečo by on tiež sa pretvaroval, ja necítim od neho nejakú zášť. Necítim. Tak? Teraz som mal debatu s mladými ľuďmi, Hanusové dni boli v Bratislave, tom, tak som bol pozvaný na stretnutie s mladými ľuďmi vojne v Nová Černohorská. Jano, čo ty tu robíš? Tak aj sa pýtal a samozrejme ten ruský ten faktor tam nejako propagoval. Ale sme sa veľmi dobre porozprávali aj predtým súkromne. Ja nemám taký pocit, že by sa hneval. No tak jasne, že to povedal. Ale tá myšlenka ma pokračuje, že ja tam vidím tú líniu, že Černohorský, ktoré vy ste vlastne prišli, on vás vychoval, vy ste ho prerastli, správne, že ako by mal. A potom je Lucia Žitňanská, ktorého ste vyzobrali do politiky a to vás takto, že ona je tá, ktorá vás prerastla. Tak to povedal. Ja? To je moja konštrukcia. Keby ma bola bývala prerastla, tak nie je bumbac predseda SDKU? No, jak ma prerastla? Však som neurobil pre Freša ani Mekene, pre ňu som urobil. Ona prišla, že vyhoď Homolu Kamila ako riaditeľa kancelárie, tak ja som ho nevyhodil. Také veci ja nerobím, ale som tomu nebránil. Uh-huh. V momente, keď si želali dámy a páni, aby som sa porúčal, som nechal veciam absolútne voľný priechod a musím sa Frešovi, nie že ospravedlniť, ale musím priznať, že skôr mierne v jej prospech. Ona bola korunnou princeznou, prečo sa nestala predsedničkou strany? No. No Blašek, to sú ťažké predpisy, ktoré v politike platí, pravidlo? No, tak bolo to aj tesne nejaké také tam. Kto by sa mňa bol pýtal v 99., 2000., kto by sa mňa bol pýtal, jak tesne som? Kde by bolo Slovensko dnes? Šťastné chvíli sa vyčerpali. Ja myslím, že by asi mali skončiť, to je fakt veľa hodín. Či? Ešte jedna otázka? Dobre, posledný. Táto tvár je mi podvedomá. Aj keď je tu tma. Áno. Dobrý večer, vítajte, pán Dzurinda. Jednu vec by som sa vrátil k tomu, čo ste hovorili, ako sa zmení slovo marazmu, ako Slovensko, pretože dnes, keď počujete nejaké
nejaký prešľap, takže všetko je to v rámci zákona. Ale nad tým je tá morálka, ktorá dovolíte. Ja poviem jeden príklad, ak dovolíte, z Norska, kde sme sa stretli naposledy, tak dlhšie. Kde, prosím? V Norsku. Á, v Norsku. Bývalý veľvyslanec. Áno. A tam sa stala taká príhoda. Bol to tiež minister zdravotníctva do okolností a zistilo sa, novinári zistili, že počas tej svojej funkcie mal nejakú funkciu ďalšiu, kde poberal peniaze. Nič sa nestalo ešte, len novinári to napísali, oni majú zvláštny výbor, kde takovoto človeka predvolajú a spýtajú sa ho na to, aby vysvetlil, čo sa vlastne stalo a tak ďalej. Toho človeka zavolal ten výbor a večer predtým sa obesil. To je tá morálka, ktorá nám chýba. Aj tí desatorov prikázaní. To všetko máme. Aj do kostola chodíme. Ale pozrime sa okolo seba, ako to vyzerá. A teraz je otázka, čo si myslíte, kedy sa z toho marazmu Slovensko dostane? No, tak na túto... Nie, len mám mysli, že tam nevystačím s tými mojimi nejakými ilustráciami. Tam nevystačím s ilustráciami, ale pritom, a to nie preto, že to bol jeden z mojich veľvyslancov, ale preto, že toto je point. Toto je point, či sa nám to páči, alebo nepáči. Toto je ten point, preto som vyťahol aj daňový úrad, lebo ide o princípy, ide o hodnoty, ide o hľadanie pravdy. Nie o to, čo chce vidieť šéfredaktor denníka SME zajtra ráno, alebo Rudého práva, alebo neviem čo. Svrbí ma jazyk, aby som zmienil pani Radičovu. Nemôžem sa udržať. Pokiaľ nebudeme mať tú silu, aspoň si uvedomiť, kde tá pravda je, alebo kde ju hľadať, budeme sa potácať. Neviem, pán veľvyslanec, povedať, že kedy sa to... Však ťa hovorím tak o hádankách teraz. Otázka bola taká. Neviem povedať, že kedy budeme mať pocit, že sa to zlepšilo, ale snažím sa porozumieť, prečo tomu tak je. My sme ešte nezvládli tú slobodu celkom. Je toho tak veľa na nás, počúvajte. Ja som už zošokovaný, lebo aj na dedine, kde ja mám chalupu, kde žije 450 ľudí, ešte aj moja suseda, ktorá je domácou, zdvihla obočie, keď som jej povedal, že ja som na Malých divách ešte nikdy nebol. Boli ste na Malých divách? Nebol. Počúvajte, ja som mal normálny komplex. Ja som nebol ani na Madagaskare, ani na Malých divách a ešte jednu destináciu som zabudol. Ešte jedna, príde mi na... Vy viete, kam mierim. Máme sa dobre, ženieme sa, závidíme si a podstata nám uniká. Ja teraz kážem jak starý foter, ale hovorím o tom preto, že ja to cítim. Ženieme sa, zrejme aj preto si to môžeme my politici niekedy lajznúť, povedať, že zaplatil igelitke 12 melónov, či koľko teraz ten Bašternák. Viete, prečo si to môžeme dovoliť povedať? Viete, prečo si to lajzneme? Ja sa obávam, že preto, lebo my sme takí ľudia. A že frfleme najmä vtedy, keď my nemôžeme ten furik tlačiť s peniazmi. Čiže tu niekde je naozaj kardinálny problém. A je to vážnejšie, ako si chceme pripustiť, pretože viete čo, naozaj som pobehal svet. Teraz budem na stretnutí s bývalými premiérmi, ktorí dneska už nekandidujú, nebudú kandidovať. Som si vymyslel, že ich pozývam na stretnutie. Nekonečne sa teším. Van Rompuy a podobný. Šisel, Aznar, to bude debata. Ale ja cítim, o čom bude tá debata. Naspäť ku hodnotám. Ja som v šoku, počúvajte, že keď naozaj odišiel, som povedal tak trošku nepekne, Helmut Kohl z politiky, tak ako keby zdochol pes. Ale naozaj po ňom nepoznám politika, ktorý by nám povedal, hej guys, však myslíte na ľudí, však sa nepatrí ani klamať, ani kradnúť, povedzme to nahlas. Aj keď sme slabí a zhrešíme, ale povedzme to nahlas. Lebo je nesmierne dôležité, aby sme to povedali nahlas. Aj keď hrešíme, aby sme vedeli, kde je svetlo. A tu niekde cítim v Európe, nielen na Slovensku, že máme problém. A tam som mieril. My máme problém ako Európa.
Pamätáte také porekadla? Tiež to ten môj múdry birmovný otec mi povedal, že od dobroty aj kone dochnú. My si to nechceme priznať, že nám je v Európe dobré. Že tu dlho nebola vojna, že sa nekynožíme. Trošku mám strach. A mám strach aj z toho, že sa bojíme takto s mládežou hovoriť, aby sme nevyzerali ako magory staromodní. A mám strach aj z toho, keď pozerám, ako tendujeme black or white. Nič in between. Slniečkári alebo xenofóbni. Nepočúvame sa. Nevládzeme sa počúvať. Čiže tu niekde podľa mňa takéto rande majú význam, aj keď nás budú len traja pozerať. Musíme sa rozprávať. A musíme hľadať odpovede na takéto otázky, lebo to všetko mohlo byť zaujímavé a pre mňa bolo zaujímavé, čo sme sa tu rozprávali doteraz. Ale toto je dobrá bodka za správami. Je. No. Ale viete, ja mám na toho Roberta Musila, ktorý... Čo sa páže v pizza. Nie, to je proste, to je taký slavný eseista z 20-tych, 30-tych rokov. Muž bez vlastnosti napísal. Ako? Muž bez vlastnosti, to je fantasy, jeden z najväčších románov 20. storočia. O tej dobe pred druhou svetovou vojnou monarchii. No a on mal tak niekde jedné zo svojich esejí, že a to tam v tej viedni vtedy bolo, to je Wittgenstein vlastne, tak ten pohľad, že morálka je niečo implicitné, že on hovorí, že zakážme písať na 2 roky ľuďom o morálke, akože o hodnotách, rozprávať o tom, že lebo to je niečo, čo sa proste, že to je buď je ako v činom, alebo nie je, že vlastne ja mám k tomu skôr takýto ako postoj. No ja mám až fyzicky a tisíckrát vám poviem, že je o mnoho svedejších ľudí, ak som ja na Slovensku, alebo aj na zemekoli dokonca. Ale mne to chýba. Ja som mal tak prísneho otca, tak dobrého otca, ale ja som to potreboval, dokonca aby ma aj čapol občas. A dnes sa mi zdá, viete, keď to počúvam o záujmoch, kto s kým, pragmatizmus, no, jak sa dobiehame krajiny, koľko egoizmu je. Viete, my radi oslavujeme jubilá 40. výročie Európskej ľudovej strany, ale ja tak silno cítim, že sme vždy, v prvom rade Slováci, Maďari, Nemci, Francúzi, Briti, až potom to širšie spoločenstvo. Trošku, možno je veľa hodina, som sa rozdrístal, ale sú múdrejší ľudia, ktorí by to vedeli vyartikulovať a analyzovať, ale ja to prosto tak bytostne prežívam, že ušli sme od toho. Splývame so socialistami, splývame s liberálmi. Je také slovo, sa používa veľakrát to počuť na západe, driftwood, to je to slovo, to je to drievko v oceáne, ktoré sa vlastne obrusuje a že tých drifterov je ako keby. A tam som chcel skončiť, som rozmýšľal, prečo tak táram zrazu. Ja som tam chcel skončiť, že potom sa čudujeme, že Kotleba. Že potom sa čudujeme, že Marine Le Pen ide byť vo Francúzsku prezidentka. Že títo nacionalisti v Nemecku majú 15%, rozumiete? Potom sa čudujeme, že v Rakúsku ide vyhrať nacionalista, LTT. A to je výsledok. To je výsledok, lebo tu nie je kompas. My nevieme ponúknuť víziu, ktorá je pravdivá, alebo má ambíciu byť pravdivou. Čiže, no, na budúce rande si zavolajte múdrejšieho takého... No a to povedzte meno. Filozofa. Že by som prišiel nás. Nazveme ten rozhovor v budúcom živote filozofom. Ďakujem, že ste prišli, ďakujem, že ste tu boli aj vy. Bolo to fajn. Veľká vec. Teším sa, ďakujem veľmi pekne.